Dobrý večer, vítajte na ďalšej diskusii, ktorú organizuje Centrum vzdelávacích analýz. Moje meno je Michal Rehuž a som z Centra vzdelávacích analýz. A toto je diskusia viacerá, alebo teda jedna z viacerých, ktoré pripravujeme v tomto roku. Je to súčasť širšieho projektu, ktorý finančne podporuje nadácia ZSE. A v rámci tohto projektu organizujeme takéto verejné diskusie. Už sme jednu organizovali na jar, ešte jedna v tomto roku prebehne. A zároveň v rámci tohto projektu aj realizujeme podcast k tabuli, ktorý si potom môžete vypočuť. Už sme nahrali prvú epizódu o súkromných školách a aj táto diskusia sa bude nahrávať a tiež zverejníme aj záznam z tejto diskusie v rámci našich podcastových platform na YouTube, Spotify alebo Apple Podcasty, takže tam si budete môcť pozrieť aj doterajšie podcasty, aj túto diskusiu. Dnes sa budeme rozprávať o riaditeľoch a riaditeľkách škôl. Ja by som na úvod možno iba stručne vysvetlil, že prečo práve táto téma a potom už sa pustíme do diskusie. Náš školský vzdelávací systém sa vyznačuje tým, že je pomerne fragmentovaný. V podstate v každej takmer obci, v meste existuje nejaká škola a v rámci tejto školy pôsobí nejaký riaditeľ alebo riaditeľka školy. No a v rámci toho nášho vzdelávacieho systému riaditelia škôl majú pomerne veľké právomoci. V podstate za to, aká je kvalita, ako vyzerajú školy na Slovensku, do veľkej miery práve zodpovedajú riaditelia a riaditeľky škôl a to v tom veľmi roztriešenom systéme samozrejme je náročné udržať aj nejakú kvalitu v každej tej obci a v každej tej škole. Takže toto je také veľmi špecifikum slovenského systému, samozrejme sú aj iné krajiny, ktoré to majú podobne, ale napríklad Slovensko môže mať tento problém tej vysokej fragmentácie a to znamená, že naozaj v každej menšej, väčšej obci máme školu, ktorú vedie riaditeľ, ktorý má pomerne široké kompetencie a vlastne je zodpovedný aj za tú kvalitu toho vzdelávania a má veľmi silnú pozíciu. A druhý taký dôvod je, že my sme minulý rok robili takú analýzu o pracovných podmienkach učiteľiek a učiteľov a v rámci tohto výskumu sme vlastne prišli na to, že sú to vlastne zahraničné výskumy ukazujú, že práve riaditeľ alebo riaditeľka školy má veľkú zodpovednosť aj za to, aké sú pracovné podmienky v rámci školy, aká je klíma školy, akých zamestnancov vlastne na tých školách pôsobia, ako sú odmeňovaní a podobne. Takže aj v súvislosti s touto našou analýzou a s týmto výskumom sme identifikovali práve tú rolu riaditeľa ako veľmi, veľmi silnú a dôležitú a mám dojem, že sa o tej pozícii veľmi málo rozprávame a na to, aká je dôležitá, akú dôležité kompetencie a rolu má v tom našom vzdelávacom systéme, tak si myslím, že jej venujeme relatívne málo pozornosti. A preto som rád, že môžeme dneska o tejto dôležitej téme diskutovať. Ja by som rád privítal našich diskutujúcich. Prvou diskutujúcou je Eva Horníková, ktorá pôsobí ako prezidentka Združenia základných škôl Slovenska, zároveň pôsobí ako riaditeľka základnej školy Karloveska 61 v Bratislave a garantuje EduLab manažerskú akadémiu. Dobrý večer, Eva. Dobrý večer, pozdravujem vás. Druhým hosťom... Ďakujem. Druhým diskutujúcim je Daniel Butora, ktorý pôsobí ako lektor, coach a projektový manažér. Zároveň je zakladateľ a riaditeľ rozvojového programu Akadémia riaditeľov. Mnohí ho poznáte ako bývalého ministra školstva, ale angažoval sa aj v sieti škôl C.S. Lewisa. Dobrý večer, Daniel. Pekný večer. No a napokon tretí host je Peter Drál, ktorý pracuje ako analytik, je riaditeľ občianskeho združenia Nové školstvo, zároveň spolupracuje s Európskou agentúrou pre rozvoj špeciálneho a inkluzívneho vzdelávania, spolupracuje s Európskou komisiou. No a Peter pôsobil aj ako analytik projektu Toda rozum, v rámci ktorého sa zaoberal práve témou riadenia škôl a kde robil aj také hĺbkové rozhovory s riaditeľmi a riaditeľmi škôl. My si s Petrom týkáme v súkromí, ale dnes si budeme vykať, tak dobrý večer, Peter. Dobrý večer, aj vám. Dobre, a poďme do diskusie, lebo tém máme pomerne veľa a času relatívne málo. Ja by som začal takou základnou otázkou a to je to, aká by vlastne mala byť rola riaditeľa alebo riaditeľky školy. Spýtal by som sa teda, alebo začal by som vami, Eva. Vy pôsobíte ako riaditeľka školy, aj sa angažujete v rámci EduLab manažerskej akadémie. Ako vy vnímate vôbec to, že čo to je riaditeľ alebo riaditeľka školy? Aké by mal mať právomoci, za čo zodpovedá, čo robí práve takýto človek, ktorý je v čele tej školy?
V úvode ste vystihli a veľmi pozorne som vás počúvala, že úloha riaditeľa je veľmi komplexná a náročná, pretože sa tam sústreďujú od ekonomických, právnických a týchto všelijakých, ktoré musíme zastávať ako riaditeľia. A ja konkrétne vnímam úlohu riaditeľky školy alebo riaditeľa, má to byť líder. Má to byť človek, ktorý nie je len vykonávateľ nejakých legislatívnych, veľmi častých zmien, ale má to byť ambasádor, má to byť tvár školy. Takže vnímam úlohu riaditeľa, riaditeľky ako veľmi komplexnú. A keby ste možno skúsili viac rozviesť, čo to znamená tá komplexná rola, alebo čo teda znamená to líderstvo, že v čom teda má byť líder, v čom má viesť alebo podporovať? Z môjho uhla pohľadu nie je to len znalosť alebo len pedagogické vedenie, ale určite je realizácia vízie. My keď ideme do funkčného obdobia, riaditeľ základnej školy je volený radou školy na 5 rokov a vyberajú tam členovia zriaďovateľa, pedagogických, nepedagogických a rodičov. Čiže tento tím ľudí, 11 alebo 13, keď si vyberie z možných uchádzačov riaditeľa, tak posudzuje vlastne jeho kvalifikačné predpoklady, jeho prax a tak ďalej. Ale nikde v zákone alebo pri tých výberoch nemáme napísané, že či má nejakú líderskú alebo manažerskú skúsenosť. Že či napríklad viedol aspoň metodické združenie alebo predmetovú komisiu, alebo koľko ľudí niekedy viedol, alebo aké overenia by sme vedeli použiť na to, že hlási sa do tejto veľmi náročnej pozície. Napríklad, keď ja som pred 11 rokmi nastúpila ako riaditeľka základnej školy, tak a predtým som bola v strednom manažmente 9 rokov. Robila som zástupkyňu a predtým som robila ešte vedúcu metodického združenia. Čiže už som mala v tom strednom manažmente nejakú skúsenosť. Na tej istej škole som 26 rokov a len som z kancelárie do kancelárie postúpila vedľa a bolo to úplne iné. Pretože ja som zrazu zistila, že ja mám nejaký účet, mám obrovské právomoci a že som vyhrala síce voľby z uchádzačov na tej istej škole, ale mám na účte minus 40 000 eur. Ja som nemala na výplaty a zrazu som nevedela, že čo s tým, pretože som si nevedela ani predstaviť, pretože to odo mňa tá rada školy nevyžadovala, keď som išla do výberového konania, nejakú ekonomickú znalosť, že ako tie peniaze vlastne tečú na ten účet, prečo ja ich tam nemám. Hej? Normatívne financovanie znamená, čo žiak, akýkoľvek, to peniaz do školy. Hej? Takže vlastne ten riaditeľ školy, spomínali ste to manažovanie ľudí, áno. Hovoríte teraz o nejakých ekonomických veciach. Áno. Je ešte niečo, čo podľa vás ten človek má riadiť, alebo čomu sa má venovať v rámci svojej práce? Určite je tých vecí strašne veľa, ale teraz som sa možno dostala do tej ekonomiky a možno cez seba, pretože nemáme ani semester ekonomiky, nemáme ani semester práva. Ja zamestnávam konkrétne teraz 85 ľudí a v podstate z učiteľa z večera do rána, alebo z pani vychovateľky, z pána vychovateľa sa z večera do rána stane riaditeľ. Čiže štát sa správa veľmi macožsky k tomu, že dáva obrovské kompetencie, či už sú to ekonomické, právnické a tak ďalej, učiteľovi. A my nikde nevzdelávame ľudí na to, že, alebo im nehovoríme vôbec otvorene o tej roli. Ja veľmi pekne ďakujem za túto otvorenú diskusiu, že halo, ty nebudeš len sedieť v kresle na dvere, mať napísané, že riaditeľ základnej školy a svoje meno, ale budeš mať obrovské množstvo zodpovedností. A nechcela by som na druhej strane hovoriť len o zodpovednosti, ale aj o tom, aby sme si vychovávali ďalších mladých ľudí, ktorí nech prídu po nás, ale aj o tom, že je to krásne tým, že môžem naplňať napríklad svoju víziu, ktorú som si dala pred tými 11 rokmi a že pomaličky vidím to svetlo a ukazujem cestu ľuďom. Čiže ozaj je to veľmi komplexné. Rozumiem, ďakujem. Daniela, vy sa ako pozeráte na tú rolu riaditeľa? Ako vnímate vôbec jeho pozíciu, jeho kompetencie? Čo by to malo byť za človeka? Čo by ten človek mal robiť? Ja myslím, že to, ako je dneska zadefinovaná pozícia riaditeľa školy, trošku súvisí s tým celým systémom štátnej správy a verejnej samosprávy, ktorý vlastne bol urobený ešte tými reformami zo začiatku 2000 rokov. A to vlastne viedlo k tomu, že máme veľké množstvo obcí, ktoré sa zároveň stali zriaďovateľmi škôl a tam vznikla taká zaujímavá situácia, že jednak, že máme na Slovensku veľmi veľký počet maličkých škôl a každá má mať vlastného riaditeľa a zároveň pani Horníková spomenula slovo zodpovednosť a to slovo zodpovednosť má viacero významov. Jeden je, že
voči čomu sa zodpovedám a niekedy je to ešte ďalší rozmer voči komu sa zodpovedám. A na to, aby tá spätnoväzobná slučka zodpovednosti dobre fungovala, by mali byť obidve tie veci pokryté. V našom systéme je imanentne dané, že ten riaditeľ sa až tak veľmi niekomu zodpovedať nemusí. On má veľké právomoci a tým pádom sa môže zodpovedať nejakej svojej vízii, nejakej misii, nejakému poslaniu a potom je zodpovedný z hľadiska samozrejme akože právneho a tak ďalej, či nenastane nejaký prúser, ak to takto môžem povedať. A tým pádom nás to dostáva do takej zaujímavej situácie, že keďže tam není úplne jasný ten governance, riadenie nad tým riaditeľom, nemáme iný sektor na Slovensku, kde je také veľké množstvo riaditeľov, ktorí sa nikomu nezodpovedajú, pretože v prípade rady školy tá zodpovednosť je skôr taká iba negatívna, keď sa niečo veľké stane, v tej chvíli tam môže byť zásah inšpekcie a tak ďalej, ale to je relatívne malé množstvo situácií. A potom tí riaditeľe sa môžu a majú zodpovedať svojej nejakej vízii, misii. A tam sa dostávame k takému paradoxu, že byť riaditeľom školy na Slovensku, podľa mňa, máme celé veľmi široké spektrum, kde to môže byť najťažšia alebo aj úplne najľahšia práca na svete. Pretože môže byť najťažšia vo chvíli, keď si stanovujem vysoké ciele a na to tí riaditeľe často nemajú podporu. Ale naopak ja sa ako riaditeľ môžem, nech sa na mňa nikto nehnevá, neuveriteľne dlho viesť. A na rozdiel od biznisu, kde máme spätnoväzobné slučky nastavené, dokonca aj verejnej správy dneska, kde už sú nejaké slučky nastavené, no v tomto prípade my tie slučky máme veľmi chabé a kým neurobím naozaj nejakú veľkú koninu a neprekročím zákon, tak sa mi môže stať, že aj ja roky na tej pozícii zotrvám s relatívne slabým výkonom a v podstate tam není ako keby toho, kto by povedal, počkaj, tuto není niečo s kostolným poriadkom. To je taká, že úplne že špecifická situácia, iný taký sektor v podstate ani na Slovensku neexistuje. Spomínate ten výkon. V čom teda spočíva ten výkon toho riaditeľa? Že v akých oblastiach on vlastne pôsobí a čo by vlastne mala byť jeho zodpovednosť? V čom spočíva ten výkon? Čo to ten vlastne výkon riaditeľa? Dobre, tak ja použijem dve slova, ktoré sa chytila pani Hordíková, potom k tomu ešte môžeme aj jedno, dve slova dodať. Bolo tam slovo management a slovo leadership. Slovo management znamená, že musíme veci dobre organizovať. Hej? Tu by som povedal, že väčšina riaditeľov má zmaknutých, ale je tam samozrejme celá zase Gaussova krivka a otázka je presne, že ako nás na to vychovávajú, tak ako sa z dobrého lekára nestane automaticky dobrý riaditeľ nemocnice, naopak to môže mať niekedy opačný efekt, no tak my ako keby, že predstierame, že z dobrého učiteľa sa ľahko stane dobrý riaditeľ. A to proste akože tá predstava je veľmi že nepresná. A ten leadership znamená, že vediem ľudí. Ako keby, to znamená, vediem ľudí a teraz k čomu ich vediem a tam sa dostávame k tomu, že z môjho pohľadu dobrá škola, lebo to veľmi súvisí s tým, aká má byť rola riaditeľa, má zadefinovanú nejakú misiu a víziu. Teraz my na to máme aj nejaké očakávania, robíme si nejaké svodky, no ale vieme, že to môže byť a aj často to je veľmi formálna vec. Ak to myslíme vážne, tak kľúčová rola riaditeľa je naplňať tú víziu a misiu, to znamená, na konci sa pozeráme na klienta, našim hlavným klientom žiak, jeho študent a v prípade starších teda žiakov samých a v prípade mladších ich rodičia samozrejme a nejaké konkrétne ciele, ktoré sme si stanovili vo vzdelávacie, akademické, charakterové a tak ďalej oblasti. A moja úloha ako riaditeľa je zabezpečiť, aby ten súhrn tých 80 zamestnancov nakoniec smeroval k tomu, že ten žiak má, keď to poviem takto, dobrý vzdelávací zážitok, že škola možno nie je zábavná, ale že ho baví, čo mám na Slovensku veľký problém, že naša detská škola často nebaví, majú pocit, že to nesúvisí úplne so životom a že nadobudem nejaké zručnosti, poprípade aj vedomosti, aby som bol schopný v živote uspieť. Takto veľmi všeobecne to hovorím. A mne sa zdá, že ešte o tom manažmente, o tom, že organizujeme, máme nejaký ročný plán práce školy, tam máme nejaké mechanizmy nastavené. Na ten leadership sú tie očakávania veľmi nízke a v podstate je to moje rozhodnutie. A preto máme skvelých riaditeľov, ktorí to robia a máme takých riaditeľov, ktorí o to ani nezavadili. Ďakujem. No a Peter, vy ste robili aj hĺbkový výskum ohľadom riaditeľov škôl. Tak ako sa vy dívate na tú rolu riaditeľa? Čo by vlastne on mal robiť, za čo má byť zodpovedný? Už mnohé tu padlo, ste s tým stotožnení, alebo sa na to pozeráte možno trochu inak? Do veľkej miery sa určite stotožňujem s tým, čo bolo povedané. Ja som sa trošku ostýchal prísť do diskusie, lebo asi trochu viac ako 3 roky sa nevenujem špecificky slovenskému kontextu a slovenskému školstvu. A trošku zoširša. A tak som nevedel, že či to, čo sme zistili v prieskume teda Rozum, ktorý robila organizácia MESA 10, budem sa na neho odvolávať v priebehu diskusie, že či stále platí. Ale z toho, čo som počul, áno. My sme tam zistili, čo sa týka tej roli,
pozreli sme sa na to, že ako to je kompetenčne vymedzené, veľmi široko, to je pravda, ale aj v medzinárodnom porovnaní sa ukazuje, že keď sa napríklad ešte v roku 2015 popri štúdii PISA a zisťovaní výsledkov žiakov sa robia aj kontextuálne dotazníky, ktoré zisťujú rôzne veci týkajúce sa školy a vtedy sa zisťovalo aj riadenie, kto rozhoduje o veciach. A Slovensko sa tam umiestnilo v prvej 10 krajín, kde je jedna z najvyšších mier školskej autonómie. To znamená, veľká väčšina rozhodnutí týkajúcich sa fungovania školy sa robí priamo v nej a v prvom rade teda vedením, riaditeľom, riaditeľkou alebo nejakými ďalšími orgánmi a takisto zriaďovateľom. Až v druhom slede, ďaleko za tým, sú nejaké regionálne štruktúry alebo centrálna úroveň. A hovorím to preto, lebo je to dôležité na pomenovanie, ako keby na pozicionovanie Slovenska, kde sa nachádza. Česko je ešte vyššie a historicky máme veľkú mieru zodpovednosti a kompetencií tam. A z toho sa potom odvíja tá rola, ktorá je taká mnohoraká, ako tu už bolo naznačené a povedané, okrem toho ekonomického, právnického, prevádzkového, manažerského, líderského, práca s ľudskými zdrojmi, musí byť pedagóg podľa našej legislatívy, musí mať tú prax a stále má nejakú povinnú vyučovaciu činnosť, už nemá. Dlhé roky mal povinnú vyučovaciu činnosť, že musel odučiť niekoľko hodín, aby mal stále kontakt s tou pedagogickou činnosťou. A je to také obrovské spektrum, že nedá sa povedať, že jeho rola je len to. Ak sa povie, ja neviem, líder, tak áno, ale v každej z tých oblastí. V každej jednej, ako keby, že sa potrebuje aspoň do nejakej miery vyznať. A ak sa aj nevyzná, tak na konci dňa on alebo ona je ten, ktorý za to nesie zodpovednosť, ktorý tam dá ten svoj podpis a ktorý, budem občas používať anekdotické vyjadrenia riaditeľov, asi 70 rozhovorov som urobil pred tými 5-6 rokmi, že aj za také rozhodnutia, za ktoré hrozí prokurátor, mi povedala jedna riaditeľka, pri takých je najmenej toho vzdelávania, pri takých sa musím doučiť sama, že čo všetko ako keby potrebujem spraviť a akej chyby sa vyvarovať. Čiže tá rola je naozaj veľmi komplexná a kompetencie sú veľmi široké, ale neviem, či sa na tom zhodneme, ale ja si myslím, že toto konštatovanie nemá viesť k tomu, že teraz to poďme okliešťovať a dávať to niekam inám. Skôr poďme sa pozrieť na to, ako to spektrum tých rôznych rol a funkcií a kompetencií môžeme systémovo podporiť tak, aby ten výkon mohol byť kvalitnejší. Dobre, tak poďme k tomu teda. Lebo spomínali sme, že teda tie kompetencie sú pomerne široké a teda moja otázka je, že je to tak v poriadku, že to takto máme, prípadne ako by sme to mali upraviť, aby to vlastne bolo zvládnutelné. Hej? Je to vôbec zvládnutelné, aby toto jeden človek dokázal urobiť, koľko sme toho nakladli v rámci legislatívy, ale vnímam, že vy to tiež považujete za niečo, čo by, ako keby je súčasťou tej práce alebo tej role toho riaditeľa, tak je možné to vôbec zvládnuť a ako sa to dá zvládnuť? Prípadne momentálne to musíme zvládať. V legislatíve je teraz návrh, ale nie pre základné školy, ale pre spojené a stredné školy, že už nemusí byť riaditeľ pedagógom. Čiže vyučovaciu povinnosť už nemám ani ja, súvisí to v podstate s tým, že koľko máte tried a oddelení školského klubu detí, ak je to nad 22, tak už máte nulu, teda potom sa nejaká tá miera vyučovacej povinnosti tam pridáva. Ale na vašu otázku by som odpovedala, áno, musíme byť takýto komplexní, ale ja, čo som si uvedomila rokmi, keď som začínala, robila som zástupkyňu sama sebe, lebo som nemala žiadne financie, ako som povedala, tak som sa naučila pracovať so slovom dôvera. Participatívne vedenie a dôvera. Učím sa to 11 rokov a ešte stále som len na ceste, pretože začínala som, ako hovorím, robiť zástupkyňu sama sebe, jeden zástupca a momentálne ich mám 6. Čiže na každé jedno to svoje špecifikum, ktoré v škole mám. Najdlhšie mi napríklad trvalo nájsť zástupcu alebo dôverovať človeku, ktorý vedie ekonomicko-hospodársky úsek, pretože tomu absolútne nerozumiem a úprimne to priznávam, že ten prokurátor napríklad jednou nohou je stále u mňa, čiže srandujem. Ale musím dôverovať, lebo mám vedúcu ekonomicko-hospodárskeho úseku, ktorá proste, samozrejme, že sa pod to podpisujem, ale musela som si urobiť vysokú školu ekonomickú v behu a za pochodu, pokiaľ som riadila vzdelávací proces. Teraz moja úloha ako riaditeľky, toto je moja tretia vízia,
Mám ju stále na stole v riaditeľni položený 11 rokov, táto je tretia a pracujem s ňou intenzívne. Ona je na 10 stranách, je verejná, lebo teraz tiež niekto pripomienkoval zákon, že je to zásah a prečo má byť vízia školy verejná, však ona musí byť verejná, pretože ona sa týka žiakov, rodičov a celej tej učiacej sa komunity a hlavne mňa ako riaditeľka, aby som vedela, že kde je to svetlo, kde sa mám o 5 rokov dostať. A kurikulárna zmena. U nás už naša škola je druhý rok a presne musím vedieť, ako zaviesť kurikulárne zmeny do školy. Ak by som nebola pedagóg, tak nerozumiem tým procesom a veľmi náročne by sa mi zavádzali tie zmeny do školy. A povedzte? Jasne, iba teda, aby som to dobre pochopil, takže vy hovoríte, že dá sa to zvládnuť, ale vo vašom prípade to vďaka tomu, že máte ďalších 6 ľudí pod sebou, ktorí vám vlastne v tom pomáhajú. Áno. Je to vlastne niečo, alebo ako ste vôbec dosiahli, máte na to nejaké financie, ktorým to máte, alebo čo vám to umožňuje, aby ste vôbec takýto tím mohli mať a je to bežné na iných školách, alebo môžu takýto tím mať aj ostatné školy? Je to nejaký model, ktorý je prenositeľný, prípadne čo si to vyžaduje, aby takéto niečo mohlo na tých školách existovať? Určite je to možné, pretože presne ako ste hovorili hneď v druhej vete, že či mám na to peniaze. Mňa to nestojí žiadne peniaze, to stojí štát. Ja ich len musím tie štátne peniaze dobre rozdeliť. A ja som ich rozdelila tak, že moji zástupcovia, okrem toho, že im patrí nejaký príplatok za riadenie, ktorý je nejakých 10%, dám im osobné ohodnotenie navyše nejaké a mňa veľa nestojí, ani štát nestojí veľa tá pozícia. Prvý stupeň, druhý stupeň. Väčšinou sme sa držali tak, hej? Lenže teraz už máme cykly. Prvý cyklus, druhý cyklus, tretí cyklus. Ale vôbec som odhliadnúť od toho, že by som delila zástupkyne na prvý stupeň, druhý stupeň. Zástupca pre inkluzívne vzdelávanie. Ako ja to hovorím, kade chodím, ja už mám 5 rokov zástupcu pre inkluzívne vzdelávanie. A ja nepoznám školu, ktorý by takéhoto zástupcu vo vedení alebo zástupkyňu mal. A odkiaľ na to máš peniaze? Normálne mám 100 eur alebo 200 eur mesačne, osobné ohodnotenie, 10% alebo 14 príplatok za riadenie a to nestojí zase tak veľa peňazí, ale celé to inkluzívne vzdelávanie je zastrešené vo vedení školy. Yes. Takže ekonomicko-hospodársky úsek, školská jedáleň, to je Láska, dece, žalúdok. Takže to potrebujeme v vedení školy pána vedúceho a 6. je vedúca školského klubu detí. A všetkých týchto 6 zástupcov sa stretávame každý štvrtok, ale na toto som ja musela prísť rokmi. A preto sme aj založili s EduLabom manažerskú akadémiu, pretože už my nemáme čas čakať, pokiaľ niekto zavedie zmenu a zvlášť kurikulárnu zmenu, lebo je tu september 26 na budúci rok a tí ľudia už nemajú čas to odšlapať ako ja 11 rokov. Čiže práve preto, aby tieto moje skúsenosti sa sklbili, aby sme mohli natočiť kurzy, aby sa v online priestore tá dobrá prax, príklady dobrej praxe, nielen mojej, z tisícky škôl ďalších na Slovensku veľmi rýchlo dostali všade, aj do Novej Sedlice, aj úplne na západ a to je jedno proste, aby sme si od seba okúkávali, že čo platí, alebo čo sa dá uplatniť. Presne ako ste povedali, že či je to možné uplatniť na školách v úvode. Áno, je. Aj napríklad mať 6 zástupcov. Rozumiem, takže vlastne vy to zvládate vďaka tomu, že delegujete tú prácu aj na iných zamestnancov a že vlastne máte akoby tú dôveru v tých ľudí a ten tým, ktorý ste si okolo seba postavili. Dobre, Daniel, ako sa na to pozeráte? Zdá sa vám, že toto je nejaká možná cesta alebo nejaký model, ako to zvládnuť? Ja od toho trošku poodstúpim, sa pýtali, že či je to v poriadku, že ten riaditeľ má obrovské právomoci aj na to sám alebo sama. No a poodstúpim o tom zmysle, že to, čo budem hovoriť, sa netýka iba škôl, ale týka sa aj škôl. A teda, že krátka odpoveď je, že to v poriadku nie je a zároveň my vieme celkom dobre povedať, čo tam chýba a nevieme celkom dobre povedať, ako sa k tomu dostať. A dopredu nás v živote, ako jednotlivcov, ale aj ako manažérov a lídrov a riaditeľov posúvajú vždycky kombinácia vysokých očakávaní a vysokej podpory. A tieto vysoké očakávania a vysokú podporu nám musí niekto konkrétne dávať. Sú minimálne 3 alebo 4 rámce, ktoré takému riaditeľovi alebo riaditeľke chýbajú. Ten jeden rámec sú očakávania od štátu. Na Slovensku doteraz nemáme zadefinovanú predstavu, čo je to kvalitná škola. Konečne teraz po 40 rokoch takmer vzniká národný projekt, ktorý robí štátna školská inšpekcia, EduRadar, kde to konečne vznikne. Ja musím povedať, že pán Boh zaplať za to a zároveň teda, keď sa nad tým zamyslíme, no tak niektorí ste ešte boli s prepáčením v škôlke,
keď už tá otázka vznikla, až teraz sa dáva odpoveď. Takže pomerne neskoro. Druhý kľúčový rámec, ktorý tam chýba, sú nejaké očakávania a podpora zo strany zriaďovateľa. Hej. A tam je pomerne veľký rozptyl. Máme neštátnych zriaďovateľov, ktorí fungujú veľmi často ako keby silnejšie. A potom začíname mať takých zriaďovateľov, ktorí sú silní z hľadiska pozície. To sú napríklad vúcky alebo veľké mestá. A tam tie školské úrady, tam dochádza k postupnej transformácii, že v istej chvíli si už začínajú klásť otázky, dobre, aké my chceme kvalitné aj základné školy v našom meste. A tam môžu vzniknúť ešte raz očakávania aj mechanizmy podpory. Ale keďže máme ten obrovský rozptyl, tú fragmentáciu, tak si predstavte, že máte malú obec, ktorá má niekoľko sto ľudí, má tam jednotriedku, alebo proste má tam aké očakávania môže dať? Tam ten školský úrad je 0,1 úväzku nejakého pracovníka. To myslím, že cítime z toho, že to je ilúzia. A nedávajú tým pádom ani podporu, ani očakávania. Tretí kľúčový kontext je ten stredný manažment. Ten nemusí dávať až tak vysoké očakávania, ale mal by byť podporou. A tam sme zase ešte iba na začiatku. My sme iba na začiatku tvorili... Ten stredný manažment, to si povedzme, čo sa tým myslí? Pod stredným manažmentom to, čo je v každej organizácii, a zase náš školský systém na to až teraz sa rozpomenul. A to sú presne tí zástupcovia, supervízori a tak ďalej. To znamená ľudia, ktorí vedú iných ľudí. Ak ja som riaditeľka a mám 80 ľudí pod sebou, je úplne šialená predstava, ktoré neverí nikto okrem ľudí zo školstva, že ja môžem viesť 80 ľudí. To takto nikde nefunguje. Iba vo vzdelávaní si myslíme, že to sú supermani, ale to nezáleží od toho, keby tam bol riaditeľ obrovskej firmy, príde do tej školy, tak to nezvládne. My to musíme rozsegmentovať smerom dole a jeden človek môže viesť nejaký počet ľudí a tomu musíme dať tým pánom vytvoriť zodpovednú štruktúru. Je tam štvrtý kontext a to sú rodičia, alebo štvrtý rámec. A zase rodičia by mali dávať očakávania a podporu a tam máme velikánsky rozptyl. Čiže keď sa na tým zamyslíme, tak máte niektorých riaditeľov, šťastných mužov a ženy, ktorí majú nejakú podporu zo strany zriaďovateľa a očakávania. Nejaké ciele a nejakú podporu zo strany tých rodičov dokonca, ktorým to môžu validovať, ak tam je aktívna komunita a silnú podporu z toho manažerského tímu, to sú tí šťastní. No a potom tí menej šťastní nemajú nič z toho a tým pádom niekedy majú dokonca víziu, že to chcú zlepšovať a fakt, že nevedia niekedy, že na koho sa obrátiť. To, čo dneska začína fungovať, ešte rýchlo poviem, a súvisí to presne s kurikulárnou reformou, ktorá je obrovsky dobrá správa pre krajinu, že sa to aj drží, že nenastal zase nejaký 180 stupňový obrat do toho, že postupne sa začínajú, by som povedal, šíriť tie inovácie v tom prostredí a že sa školy od seba začínajú navzájom učiť. Ale sme fakt iba na začiatku. A teda čo s tými nešťastnými? Lebo dobre, je fajn, že na Karloveskej má pani riaditeľka 6 zástupkyň, ale ste spomínali, že možno nie v každej škole a na každej úrovni fungujú práve tieto nejaká podpora, či zo strany zriaďovateľa, alebo tých ďalších aktérov, alebo toho stredného manažmentu, ako sú supervízori alebo zástupcovia. Tak čo pre nich máme, ako keby, aké riešenie? Čo potrebujeme urobiť preto, aby sme vlastne aj takýmto školám zabezpečili tým riaditeľom, aby zvládli tú svoju pozíciu? Krátkodobo máme iba rozhodnutia ľudí. To znamená, ten ľudský faktor je ten kľúčový. Niekde to sú jednotlivci na úrovni riaditeľov alebo zástupcov, to znamená tie školské týmy, že sa tam nájdú 2-3 ľudia, ktorí snívajú o dobrej školy. Niekedy tam môže byť dobrá skupina rodičov, s ktorou sa chytia. Niekedy je osvietenejší zriaďovateľ, môže byť menšie mesto. A to, čo nemáme systémovo ošetrené, je, aké tomu vytvárame mechanizmy. Jeden sa začína teraz objavovať, tak ako prebieha dneska optimalizácia siete stredných škôl, čo je bolestivý, ale potrebný proces, ktorý v niektorých tých vúckach je robený šikovnejšie, niekde menej šikovne, ale v zásade je to samotný princíp je zdravý, si myslím. Tak podobne nás nejaký druh združovania tých síl bude čakať aj na úrovni tých malých škôl, pretože tak ako máme obrovské množstvo malých obcí, najviac v Európe, myslím, na počet obyvateľov, tak máme obrovské množstvo tým pádom aj riaditeľov škôl na počet obyvateľov. Proste iné krajiny nemajú toľko riaditeľov škôl na 5 miliónov ľudí, 2200 len na základných školách. Hej? Že niečo je to absurdná situácia. A tam musia vytvárať nejaké štruktúry, nejaké klastre a tak ďalej. Tam už potom, čím to máme, ak to mám nejako, že nie centralizovanejšie, ale že zo skupení to vieme riadiť, naraz získavame zdroje na podporu, na tréningy, na manažerské akadémie, na stanovovanie cieľov a získavame nejaké základné zručnosti a kompetencie v tom, čo to vlastne znamená riadiť organizáciu, v tomto prípade školu. Rozumiem. Dobre, Peter, vy ste aj hovorili o tom, že to, že riaditeľ má široké kompetencie, má ich veľa, že to neznamená, že by sa ich malo zdať, alebo že by sme ich mali zobrať tomu riaditeľke školy, ale teda potom ako to zvládnuť, a ja som videl, že si chceli niečo komentovať,
Tak ako sa vy dívate na to, že ako vlastne by mali byť tie kompetencie možno rozdelené? Je riešením práve to, čo tu zaznelo, mať nejaký tým zástupcov, prípadne mať tých škôl menej, alebo či je to riešenie? No, isto nie je jedno, isto je to celý komplex vecí, ktoré sa musia udiať v škole a v širšom kontexte školy a systéme, ale začnem tak trošku od boku. Vo viacerých systémoch v tejto krajine mnohí ľudia, ktorí vykonávajú svoju profesiu dlhé roky, povedia, že je to o ľuďoch. No, funkčný štát a funkčný systém je vtedy, ak to nie je závislé na tom človeku a na tej náhode a na tom šťastí, že máme to šťastie mať skvelého riaditeľa alebo skvelého učiteľa, ale keď je to o nejakých pravidlách a mechanizmoch a tej podpore a podobne. Čiže to nie je o tom, zhodou okolností tu máme pani riaditeľku so skúsenosťou, ktorá je krásna ilustrácia toho, že prišla do systému, kde sa nemala na koho obrátiť a nemala žiadneho alebo žiadnu oporu zástupkyňu nikoho. Teraz má 6. Nemáme ten luxus teraz takto hodiť do vody tých 2500, 800, neviem koľko, 6000 možno škôl alebo organizačných zložiek tu je a riaditeľov, práve aj v kontexte kurikulárnej reformy, ale aj iných zmien, ktoré sa v školstve dejú a tlakov, ktoré sa na školstvo vytvárajú. A práve preto treba ošetriť aj systémovo a vytvoriť tie podporné mechanizmy. A nie som taký všeobecný, tak my teraz nepotrebujeme dostať do zákona, každá škola má mať 6 zástupcov. My potrebujeme, a teraz som to čítal 6 rokov dozadu, tie odporúčania sme dávali, zväčšiť variabilitu vnútorného riadenia školy. Zákonne upraviť tie podmienky tak, aby si to mohli nastaviť, ako im to vyhovuje. Či potrebujem 3, alebo 6, alebo 5, či potrebujem na tú prevádzku, alebo na inkluzívny tím, alebo na prvý stupeň, alebo na školský klub a podobne. Toto v okolnosti pred tými 6 rokmi som bol v jednej spojenej škole v Nitre a tam pán riaditeľ, 80 tiež, alebo ešte viacej zamestnancov, a tiež mi vymenoval tie organizačné zložky, ktorá každá funguje v inom režime, podľa iných predpisov. Jedálenie je úplne svet sám pre seba, ešte má internát, ešte navyše. A on to nemôže obsiahnuť. Ale na každú jednu pozíciu mal tam toho zástupcu alebo zástupkyňu, ktorí vytvárali širšie vedenie školy. Ale nie každá škola je taká veľká, aby si to mohla dovoliť, aby tie financie našla. Čiže to je iný typ systémového opatrenia, potrebujeme nastaviť na to, aby bola motivácia zriaďovateľa, ktorý má viacej takýchto škôl, alebo škôl, ktoré sú len jediné pod tým zriaďovateľom, ale hneď vedľa je ďalšia obec, aby sa vytvárali zdieľané možnosti na výkon týchto častí, ktoré sa dajú zdieľať. Napríklad prevádzková súčasť toho, ekonomická, personálna a podobne. My nepotrebujeme mať pol úväzku účtovníka alebo personalistu alebo údržbára v každej jednej škole. My môžeme mať jedného, ktorý obhospodaruje takto 3 školy. A to, že narážame na to, že v našom systéme, a to už teraz vychádzam zo školstva, ale v našom systéme to znamená už 3 obce a 3 organizačné zložky a zastupiteľstva a starostová a podobne, to je veľký problém. My veľa vecí v školstve vieme zlepšiť, ale narazíme na limit, že my verejnú správu nemáme zreformovanú. A v tej verejnej správe to školstvo funguje. A v nej vykonáva všetky tie veci. Máme zreformovanú, ale nedokončenú. Tak, presne. Máme, v polceste sme zastali a ešte sa urobili nejaké úpravy, ktoré nám ešte viacej ten guláš originálnych a prenesených kompetencií premiešali. A v tomto pôsobiť, to je ešte dodávate k tým širokým kompetenciám a k obmedzeným možnostiam ich výkonu ešte ďalšiu komplikáciu, lebo na to nemáte ľudí a podobne, lebo na to nemáte kapacitu alebo know-how, alebo ten zriaďovateľ, ten 0,1 úväzku na tej obci, oni tiež nevedia poradiť tomu riaditeľovi, ako má urobiť verejné. A teda ako riešenie je čo, že dokončiť tú reformu verejnej správy, alebo teda motivovať, aj ste spomínali, že motivovať tie školy, aby sa spájali do väčších celkov, alebo zriaďovateľov, aby budovali nejaké väčšie celky, kde si zdieľajú niektorých zamestnancov, alebo teda, a čo znamená motivovať? Ono je to možné aj teraz. Hej, lebo presne, že v zákone máme tu možnosť, sú tam aj tie klástre, o ktorých hovoril Daniel, máme tam rôzne iné mechanizmy, ale vieme o tom, že žiadny kláster na Slovensku nevznikol, odkedy to máme v zákone, takže ja sa pýtam, že čo to teda znamená tá motivácia a ako dosiahneme to, o čom sa tu vlastne rozprávame? Neviem celkom, ako sa prekladá do slovenčiny slovo incentive, stimuli. Podnet, stimuli, jednoducho, aby sa vám to oplatilo, aby ste to chceli urobiť. Takže my môžeme mať v zákone, že slovo klaster, alebo že sa môže vytvárať, ja neviem,
nazvime to centra zdieľaných služieb alebo čokoľvek. Ale aj teraz, keď som si pozeral prvý návrh novelizácie, alebo teda vytvorenie nového zákona o štátnej správe v školstve, tak sú tam nejaké návrhy a nejaké zlepšenia, čo sa týka zlučovania, spájania škôl a podobne, a nejaká diferenciácia tých procesov. Ale aby sa to oplatilo, tak tam chýba. Tam chýba to, aby ja som si ako starosta obce s 500 obyvateľmi a 100 žiakmi hneď vedľa potľapkal so starostom alebo starostkou a dohodli sa, počuj, tak prečo by sme nemohli mať jednu účtovníčku mzdovú na obidve tieto školy, alebo údržbár, alebo špeciálny tím. Však my neužívime proste ako keby, že ten počet asistentov alebo špeciálnych pedagógov v jednej škole, v každej jednej, dokonca ich ani nezoženieme, tak prečo by nemohli fungovať flexibilne a proste obhospodarovať tieto školy. To neznamená, že ich rušíme, alebo že ich zlučujeme, alebo že niekto prichádza opozície. To my len zefektívňujeme výkon tých služieb, ktoré by sa aj tak tam mali poskytnúť, a kumulujeme ich aj s tým know-how, aj s tými financiami, aj s tými zdrojmi, aj s tou kvalifikáciou do nejakých konkrétnych osob, na nejaké širšie územie. Rozumiem. Čiže nemusíme čakať na reformu verejnej správy. Možno by sme sa aj nedočkali ani o 10 rokov, ani o 20. Toho sa presne obávam. Ale môžeme vytvoriť práve že model v rámci toho školstva, kde cez tie systémy, cez tie nástroje, ktoré už v zákone sú, doplniť k tým tie stimuly, tie podnety, aby sa to oplatilo a aby to začalo v tom školstve vznikať. Čiže čo, že dáme peniaze nejakým viacerým obciám, ak zlúčia niektoré služby, alebo čo si mám pod tým predstaviť? Že stimuly sú, že financie, alebo čo to znamená? Áno, aj, ale napríklad dnes podľa normatívneho financovania nejaký rozpis, ak je zriaďovateľ má len jednu školu, tak nemá čo rozpisovať, dá to tej škole, je tam nejaká variabilná zložka, pri ktorej sa môže rozhodnúť, že jej nedá. Keď má viacej škôl, tak môže to presúvať medzi tými školami, ale gro tých peňazí tam ide. Viem si predstaviť taký typ usmernenia alebo taký typ politiky z centrálnej úrovne, nie že rozhodne, že koľko má byť v obci A, v obci B, ako keby pridelené tej škole, to nemôžu vedieť na ministerstve, ale môže sa vytvoriť systém, že dobre, toto je normatívny objem peňazí, ktorý na školu príde tak či tak. Ak vytvoríte ten klaster škôl už podľa legislatívy platnej a budete zdieľať nejaké služby, my vám tie peniaze nezoberieme, my vám tie peniaze necháme a môžeme vám niečo pridať na to, aby ste mali napríklad o jedného asistenta viacej. Ja teraz neviem vymyslieť hlavý mechanizmus, ale je to o tom, že neodoberám, ale odmením vás za to, že vy ste ako keby postúpili na tú vyššiu úroveň spravovania tej školy ešte mimo jej... Rozumiem, super, ale ďakujem. Ja musím ísť do vlastných radov, prepáčte, lebo už o tom bola aj živá debata a diskusia medzi nami riaditeľmi, aj so zriaďovateľmi sme sa o tom bavili, ale zase niektorí riaditeľi a riaditeľky povedali, ale u koho bude ten človek zamestnaný a ja budem za ňo zodpovedná a ty za ňo budeš platiť poistné, alebo ja a koľko, že viete, že už tá realita potom opäť, ako ste hovorili na začiatku možno vášho vstupu, že je to o ľuďoch, ale je to o ľuďoch, lebo tá komplexnosť a tie veľa tých úloh, ktorý má riaditeľ základnej školy a proste my už sme tak vystrašení niekedy, že stále myslíme len na to najhoršie, že sa nezapodievame tým, že ako by to mohlo byť, skúsme dať tomu priestor, vyskúšajme to, ale už narážame na to, že už niekedy som mal s tým problém, ja to tak nebudem robiť, ja nechcem klastre a tak ďalej, čiže my sme o tom už veľa debatovali a toto je jedna z ciest a keď teraz, že cesta, tak hneď mám asociáciu v Nitrianskom kraji, na jednej ceste 30 kilometrov je 7 základných škôl. Rozumiem. Daniel, chcel niečo ešte k tomu dodať? No, ja myslím, že už len táto diskusia ukazuje, že v tých komplexných systémoch sa zmeny robia veľmi zle, najmä ak nie je nejaká vízia, ktorá vzniká na tej najvyššej úrovni. Lebo toto pripomína veľké Mikado. Hej, že keď som teraz začali sa rozprávať, tak hneď tam vyskakuje to, že tá skutočnosť, že my máme také veľké množstvo malých škôl, nesúvisí iba s tým, že máme veľa obcí, ale aj s tým, že je zatiaľ ešte stále veľmi OK finančne si držať relatívne malé školy. Hej? Že zatiaľ, a s tým, že tie malé školy, ktoré sú v obci ako na pešom, majú nejakú logiku, cítime, že to je vždy kompromis, keď sú decká malé, je super, že môžu ísť ako keby na pešo a zároveň už Učiace sa Slovensko, čo je správa, ktorú urobil vlastne Vlado Burian, ešte teda s nebohým bývalým ministrom školstva Milanom Vtáčnikom a ďalšími, pred 10 rokmi možno, Je to menej asi. Tak už oni tam vlastne identifikovali, že tak ale tam nám potom najmä od 2. stupňa, v tejto chvíli by sme povedali úplne pokojne od 2. cyklu,
na neskôr od 3., ale ja by som povedal, že už od 2., naozaj, že začína potom klesať ako keby kvalita schopnosti tej školy, ako keby niektoré veci poskytovať. Čiže inak povedané, bude treba ísť aj po tomto systéme. Hej? Ale a to nebude úplne jednoduché a obce budú presne Nitriansky kraj, ako možno hovoríme na Hornej Nitre, keď máme tie školy vedľa seba, presne tie obce, ak sú jedna za druhou. A to je presne tá otázka, že tak OK, chcete mať naozaj až do konca druhého cyklu alebo dokonca plnou organizovanú školu do 9. triedy, ktorá celá škola má 120 detí, tak v poriadku, tak si na to potom prispiejte, zaplatíte na to sami z obce, ak si myslíte, že to má takú hodnotu. Inak musíme dať ten incentív, ten podnet, ten stimul k tomu a tie finančné stimuly sú ďaleko najsilnejšie v tom systéme. Prepáčte, ja mám v združení základnú školu, ktorá má 35 žiakov a 3 poschodia. A starosta ju dofinancováva, čiže ja som prezidentkou od roku 22, čiže veľmi krátko, ale tých informácií, ktoré mám, tak ozaj, že to sú šialenosti, ako my sa správame finančne ako štát vlastne k základným školám, že nám von komínom idú tie peniaze, čiže tam racionalizácia siete základných škôl je mala byť na prvom mieste pre mňa ako stredné školy, ale viem, že sa začalo tam, kde to možno menej bolí a že pri tých základných to bude bolestivejšie, lebo tam je viac emócií a najbližšia škola na pešo je tá najlepšia, čo nemusí byť samozrejme pravda, ale toto je cesta, kde tie peniaze nájdeme, lebo oni tam sú, len sú neefektívne využité v systéme. Rozumiem, k tomu sa možno vrátime pri nejakej ďalšej diskusii, ako mať kvalitnejšiu, efektívnejšiu sieť škôl. Posúňme sa ďalej, posúňme sa k téme, ktorú otvorilo aj ministerstvo školstva, ktoré vlastne prišlo s tou myšlienkou, a však nie je to ako keby prvý raz, čo sa táto myšlienka objavila, je to, že aby riaditeľ alebo riaditeľka školy nemusel byť učiteľ alebo učiteľka, ale aby to bol nejaký manažér. Tá verzia, ktorá je teraz v parlamente, tak tá vyzerá tak, že na spojených školách, ktorých súčasťou je aj stredná škola, bude môcť byť riaditeľom alebo riaditeľkou školy aj človek, ktorý nemá pedagogické vzdelanie, ale je to manažer, ktorý má 5 rokov skúseností v riadení nejakej organizácie alebo firmy, ktorá mala minimálne 20 zamestnancov. Takže toto je ten návrh. A mňa teraz zaujíma, ako sa na to pozeráte. Vidíte v tom nejaký zmysel? Je to dobré, že teraz môžu byť na niektorých školách aj manažéri namiesto učiteľov v tej pozícii toho riaditeľa, alebo sú v tom nejaké rizika, prípadne bolo by treba to nejakým spôsobom upraviť. Ešte dodám, že ak tam bude takýto človek s tým manažerským nejakým zázemím, tak bude musieť mať povinne zástupcu riaditeľa, ktorý bude mať práve to pedagogické vzdelanie a tú kvalifikáciu. Takže to tam bude ako keby povinnosť. Tak ako sa pozeráte na to, čo ministerstvo predložilo? Zdá sa vám to, že je to nejaký posun vpred, mohlo by to niečomu pomôcť, alebo naopak sú v tom nejaké rizika, prípadne je treba to nejakým spôsobom upraviť alebo pozmeniť. Daniel, skúsim začať. Je to za mňa určite vykročenie správnym smerom a určite tam sú rizika. Obidve tie časti platia. Skúste rozviesť. Je to vykročenie správnym smerom aj preto, že ešte raz, máme školu, kde máme x dobrých pedagógov a keď sa žiadny z nich necíti na tú rolu toho riaditeľa, tak my často stratíme dobrého pedagóga a získame slabého riaditeľa. Bacha na to, ja vlastne vo svojej pracovnej kariére posledných 20 rokov školy ma trénujem riaditeľov. Dneska som z takého tréningu zase prišiel firiem v biznise. A to, že človek riadil firmu, ktorá mala 20 alebo 200 zamestnancov, ešte z neho automaticky nerobí dobrého riaditeľa. Čiže to iba využívame, že zväčšujeme, rozšírime ten pool ľudí, ten bazén ľudí, o ktorých môžeme osloviť, ale samotná tá skúsenosť dáva nám nejakú šancu, že ten človek môže byť dobrý manažer, ale aj v biznise máme slabých manažerov, alebo naopak diktátorských manažerov a tak ďalej. Čiže my iba potrebujeme rozšíriť ten pool ľudí a tam je v skutočnosti aj tak zase kľúčové, že na koho narazí v tom pedagogickom týme, to znamená má toho zástupcu. To, čo v tom systéme stále chýba, to, čo ja pokladám za to riziko, sú presne tie rámce, ktoré nám dávajú tie očakávania a tú podporu. A tie tam nevstupujú. Ešte raz, nie je úplne z ich nejaké očakávania od štátu, ktoré je veľmi všeobecné, to je možno aj dobré, lebo štát to veľmi ťažkopádne definuje, ale potom zo strany tých zriaďovateľov, ak tam budú jasné očakávania a podpora, tak v tej chvíli to má oveľa väčšiu šancu na úspech a rovnako, ak tam budú fungovať rodičia. A tam máme naozaj že veľký rozptyl a presne to súvisí aj s tým, o čom sme hovorili, že proste zatiaľ je to nie systémovo, ale ako prvé vykročenie, ja to pokladám za vykročenie dobrým smerom. Ale to, čo počujem, hovoríte, že ono to bude fungovať len za určitých predpokladov, ak som dobre pochopil, a to je, že bude nejaké jasné zadanie od nejakého
článku, ako napríklad zriaďovateľ školy, ktorý vie naformulovať možno nejaké očakávanie vo vzťahu k tej pozícii, prípadne bude aj nejaký záujem a dopyt zo strany rodičov, takže ako keby automaticky to nemusí viesť ako keby k lepšiemu výsledku. No, môže to viesť k lepšiemu výsledku, ale nemáme akože to, čo v organizačnom rozvoji nazývame, že QA, že Quality Assurance, ako zabezpečenie kvality. Teraz ho nemáme. Tie veci, tie rámce, o ktorých hovorím, tomu môžu výrazne zvýšiť tú šancu. Takto sa môže stať, že tam taký, že konkrétny príklad, máte rodiča, ktorý je v tej obci alebo v tom meste, je zároveň rodičom v tej škole, má pocit, že tá škola sa tak jemne potáca, ale má dobrých učiteľov a pre toho človeka z hľadiska kariérovej zmeny to môže byť vynikajúca príležitosť, prišiel z biznisu, v tej chvíli to môže krásne zafungovať. Ale môže to byť aj človek, ktorý sa s prepáčením viezol v tom biznise a ide sa viesť do tohto systému a učitelia môžu v tej chvíli získať ako keby teda človeka, ktorý je slabý manažer a naviac im vôbec nerozumie. Takže musíme to o to viacej ošetrovať, ale zase ani dneska ten stav ani zďaleka, ako sme si povedali, na začiatku nie je ideálny, my k systémovosti iba postupne smerujeme. Rozumiem. A teda to ošetrenie znamená čo, že ako by sme mali teda, ak tam takýmto ľuďom dovolíme do toho systému vstúpiť, tak čo je to, čím to vlastne ošetríme, aby nenastali tie veci, že tak ako keby neúspešný, nekvalitný manažér alebo neviem hociaký príde do tej školy a bude opäť sa viesť, ako ste povedali. My máme silný moment v tom systéme, ktorý vyvoláva zdanie tej spätno-väzobnej slučke, to je rada školy. Ale tá rada školy je viacej samosprávny, autonómny orgán, ako že by sa mu ten riaditeľ aktívne zodpovedal. Keď to porovnám s neštátnymi školami, kde máme buď priamo zriaďovateľa školský úrad, alebo dokonca správnu radu, no tak tá vytvára tú spätnú väzobnú služku. Tam sú proste pravidelné stretnutia, očakávania, plnenie cieľov, spätná väzba a tak ďalej. A toto nás vracia k tomu, že rada školy, ktorá vyberá toho riaditeľa, a tam je otázka, že či v tejto chvíli aj zo strany štátu by mali mať nejakú minimálne podporu, vymyslím si teraz akože checklisty, očakávaní, podľa čoho si máte vyberať toho dobrého riaditeľa, lebo aj tam sme iba na začiatku. Hej? Ja len dodám, že... Ja to viem o desiatka súkromných škôl povedať, alebo neštátnych, cirkevných, že to takto robia. A viem to povedať ako o pár verejných, ale tam je to nie systémové, ale znova, že pár ľudí sa dalo dokopy, zamysleli sa, a v tejto chvíli to začínajú robiť. Aj niektorí veľkí zriaďovateľe typu niektoré veľké kraje to začínajú robiť. Ja len dodám, že už toho riaditeľa nebude vyberať rada školy, ale bude na to špeciálna výberová komisia podľa toho nového návrhu, takže ani ako keby tento orgán zrejme sa s ním nedá počítať v tomto procese, v tom zmysle, ako o ňom hovoríte. Dobre, Peter, vy sa ako pozeráte na to, že bude môcť byť riaditeľom školy aj manažer? Vo vašej analýze nakoniec ste také niečo aj odporúčali, tak predpokladám, že to tiež vnímate zrejme pozitívne, ale nechcem ako keby predikovať, čo poviete, ale teda je to teda dobré opatrenie, prípadne tam vidíte nejaké rizika, prípadne za akých okolností, ako spomínal aj Daniel, by to mohlo byť úspešné alebo fungovať? No, rizika tam sú vždy. Ako jedno základné riziko pri zavedení akejkoľvek zmeny je, že ak to len dáte do zákona a čakáte, že to sa samo urobí, no tak to sa samo neurobí a keď, tak nie dobré, väčšinou. Čiže čokoľvek chcem zmeniť v systéme reálne, tak potrebujem tých ľudí, ktorí to majú zmeniť, podporiť, aby to vedeli zmeniť. Tak ako si to ja predstavujem. To znamená, neviem, aké percento, 99 typujem, vecí, ktoré sa prijali v legislatíve školskej, bola prijatá a ako keby, že a už je to hotovo. Ale nie, to sa len začal ten proces tej implementácie a práve tí, ktorí tú zmenu majú vykonať, čomkoľvek, tak potrebujú tú podporu, aby to vedeli urobiť a vedeli urobiť dobre. Čiže aj v tomto, ak sa otvoria tie možnosti, kto môže prísť do výberového konania, čiže už nemusí spĺňať tú kvalifikačnú, ten predpoklad, ja neviem, 5-ročnej pedagogickej praxe, alebo že má vysokoškolský diplom z odboru príbuzného pedagogiky a tak ďalej, ja už neviem presne, že aké presne tam sú, ale že tam môže prísť aj z iného prostredia, tak my potrebujeme týmto rizikám, ktoré si vieme už ako keby dopredu predpovedať, predvídať, tak vieme nastaviť nejaké ochranné opatrenia alebo podporné opatrenia. A teraz poviem to ako keby, že na príklade z prostredia Združenia základných škôl. Doteraz si pamätám 2 rozhovory s konkrétnymi veľmi skúsenými riaditeľkami, ktoré pôsobili aj v orgánoch združenia, ktoré prišli mimo tohto prostredia. Splnili predpoklad, lebo si dorobili tieto pedagogické, kvalifikačné a tak ďalej, pôsobili tam, ako keby splnili všetko ešte za starých podmienok ako mali, ale pamätám si pani riaditeľku z východného Slovenska, určite ju poznáte, ktorá povedala, že mne to tak pomohlo, že som mala za sebou ten background z tej firmy, z toho podniku, kde som pracovala. Ona nepotrebovala tých 11 rokov na veľa vecí. Ona tam prišla ako keby na tieto veci pripravená a hotová.
To bol ten dobrý príklad. A presne, môže byť niekto, kto je, ja neviem, motivovaný rodič, kariérna zmena a chce tomuto pomôcť. Taký tam teraz vstúpiť nemôže. Ale ak tam aj vstúpi, tak on zase, na rozdiel od tých učiteľov, ktorí tam sú, asi nevie celkom dosť, alebo vôbec nič o tom pedagogickom procese, o kurikulárnej reforme, o spôsoboch hodnotenia, o, ja neviem, akých testovaniach, autoevaluácii školy a podobne. A na to on potrebuje, ak nie je majster sveta, že si to sám doštuduje, tak na to potrebuje práve ten tím, práve tých zástupcov, ktorí už teda by mali mať, tam tá podmienka je, musia mať to pedagogické vzdelanie, musia mať tú skúsenosť. To znamená, ak posilním tú školu v tom, že do nej dostane manažéra bez pedagogickej skúsenosti, tak tento podporný pedagogický tým tam musí mať. A naopak, ak sa ním stane, v druhej väčšine to tak isto ešte dlhé roky bude, bývalý učiteľ, tak on zase potrebuje podporu v tých činnostiach, ktoré mu tí učiteľia nevedia pomôcť. A to sú tie ekonomické, personálne, právne a neviem aké. A čo sa týka, ako keby, napadlo mi ešte jeden moment súvisiaci s tým, je to o ľuďoch, nie je to o ľuďoch, a že áno, za každým pri vytvorení nejakého nového pravidla alebo nového systému my potrebujeme zmeniť nie len to samotné, že teraz uvoľním napríklad spôsob výberu riaditeľa alebo kvalifikačné požiadavky, podobne to bolo aj s tým zdieľaním tých pracovných miest, ale aj iné už ukotvené právne predpisy, napríklad pracovnoprávne vzťahy, ekonomické vzťahy a podobne. Čiže aj tuto sa treba zamyslieť už v tej implementačnej fáze, že nie len, že otvorím to, ale aj za akých podmienok môže to tam viesť. Za akých podmienok napríklad nájde každý riaditeľ na to, ak sa z ním stane ako pedagóg, peniaze na to, aby tam mal niekoho na tú prevádzku, na tú manažerskú zložku? No, neviem, nie som si istý, že pri danej veľkosti školy a normatívnom financovaní to tak len ľahko nájde. A naopak. Takže hovoríte ako keby, že ak to bude takýto človek, alebo môže byť aj ten pedagóg, ale potrebuje mať ako keby financie na zaplatenie toho podporného personálu. Hej? Je ešte niečo, alebo respektíve stačí to, že iba v zákone sa napíše, že ak to bude tento manažer, tak bude musieť mať toho pedagogického zástupcu, ale rozsah jeho nejakých kompetencií nakoniec aj tak bude určovať ten riaditeľ školy. V konečnom dôsledku ho vlastne môže aj do veľkej miery ignorovať. Tak toto nevnímate ako riziko? Alebo že čo je to tá podpora alebo tie predpoklady, aby tento systém mohol byť funkčný? No a to už sa dostávame ako keby nad rámec, keď sa dostane naozaj oni veľkým pánom, riaditeľ alebo riaditeľka, veľkou pani, v tom svojom priestore, čo sa aj mnohým aktívnym zriaďovateľom nie až tak páči, lebo nemajú na to dosah. My sme u nás na tejto krajine koluje taká metafora o prvom zle zapnutom gombíku. Ja mám pocit, že my máme nielen prvý zle zapnutý, ale sme začali zapínať rôzne časti odevu na rôznych, ako keby rada školy má veľmi silnú právomoc vyberať riaditeľa a vôbec sa aj nemusí zodpovedať. Nie som si celkom istý, či poznám iný systém, v ktorom ten, čo vyberá, tak ten zároveň nekontroluje toho, koho vybral. Hej? Alebo že sa mu nezodpovedá ten, koho vybral. U nás tá rada školy má túto silnú funkciu a potom nič. Hej? Potom ďalších ako správy, teda výročné správy. Áno, ale oni sa buď vyjadrujú k týmto správam, alebo nemajú akoby reálnu. Berú ich na vedomie a z nášho prieskumu práve, ktorý bol reprezentatívny, vyšlo, že samotní riaditelia hovorili, že rada školy je pre ich činnosť nápomocná a významná, asi 20% ich to povedalo. Pre ostatných to bolo také, že áno, prídem, porozprávame sa a podobne, ale kým nejde o výberko, tak vlastne a zase až takí dôležití nie sú. Oveľa vážnejšie brali rolu toho zriaďovateľa, ale zriaďovateľ zase hovoril, ak mal potrebu, ako keby, že niečo s tou školou robiť, že nemá dosah na toho riaditeľa, že nevie nejakým spôsobom ovplyvniť, čo sa v tej škole deje alebo nedeje. Čiže ako keby, že my máme ako keby rôzne komponenty systému, ktorí samo o sebe majú potenciál byť funkčné, ale zle sú zapojené. Ako keby nefunguje to navzájom. Takže rozumiem tomu, že v podstate ako keby v tom našom nefunkčnom systéme tu nejaké rizika existujú a to riešenie je to, že začneme akoby sfunkčňovať tie existujúce orgány, ako napríklad rada školy, ktorá by mala možno silnejšiu pozíciu vo vzťahu k tomu riaditeľovi alebo riaditeľke školy. Hej, že toto sú ako keby tie návrhy, o ktorých hovoríte. Hej? Peter, akože... A potom Daniel. Áno, aj, ale tuto sa už dostávame, lebo ja som primárne chcel aj reagovať na to, že ten dosadivší, alebo teda ten, čo vyhral, aj manažér, si tam môže robiť, čo chce už potom a nikto mu nič nemôže, ani zriaďovateľ, ani tí zástupcovia. Tam už sa dostávame ako keby na tú úroveň mimo tej školy a to sú tie podporné
mechanizmy, aby sa dovzdelával, aby mal možnosti akože nadobudnúť tú kvalifikáciu alebo tú orientáciu. A kontrolné, inšpekčné, hej. Akože my stále hovoríme o verejnom záujme a stále hovoríme o ľudskom práve na kvalitné vzdelanie pre každé dieťa. Čiže ak to štát financuje, tak má mať páky kontrolné na to, aby v prípade zlyhaní, alebo že sa to ide niekam úplne inám a dojde tam manažer, ktorý napríklad presadzuje svoju ideológiu, ktorá je v rozpore so všetkým, tak musí byť nejaký mechanizmus. A tam máme veľké rezervy v tom, ako si tento štát, ktorý sa tvári, že to má pod kontrolou, dokáže vynútiť napríklad vyradenie školy zo siete. Ak zlyháva, alebo ak tam sú nejaké veľké podvody. Máme x takýchto kauz, ktoré sa vlečú a kde vlastne to konečné rozhodnutie zo strany štátu, alebo súdov už aj, ako keby stále ešte nie je. A medzi tým tie deti už hľadávajú tú školu vychodili. Rozumiem. Ešte stručne Daniel a potom ešte Eva vlastne sa nevyjadrila k tejto otázke. Tak... Ja myslím, že tá odpoveď, že či tá cesta je cez zvýšenie právomoci rady školy, ja mám o tom dosť veľkú pochybnosť. A ten dôvod je, že rada školy bola robená v nejakom kontexte pred tými 20 rokmi, ako, ešte raz to poviem, taký samosprávno-demokratický orgán. A tam to je, tak by to mohlo fungovať, keby sme všetci boli zjednotení a makali by sme za jedným cieľom v prospech detí. A v tej chvíli je dobre posilňovať tieto samosprávno-demokratické mechanizmy. Ale, jak sme si vravili dneska, v kvalite tých škôl je obrovský rozdiel a sú niektoré školy, ktoré dokonca, že keď sa na to pozeráme zvonku, tak si kladiem tak, ako často sa nekladú otázku, čo je naozaj v záujme toho dieťaťa. A niekedy tú odpoveď by som sa bál ako keby dať, že dajte mi dôkazy, že to naozaj robíte v prospech tých detí a nie v prospech niečo iného. A tým pádom tam tá rada školy ako samosprávno-demokratický orgán a mechanizmus nedokáže naplniť tú funkciu tej efektívnej kontroly. No tak máme už aj v tom školstve niekoľko orgánov. Jeden je ten inšpekčný orgán, tá aj funguje podľa mňa čoraz lepšie, tá inšpekcia, to je dobré, ale podľa mňa je to nedostatočné, lebo ona sa pozerá iba na okrajové situácie, kde dochádza k veľkému zneužívaniu alebo... A tak v rámci komplexnej inšpekcie sleduje ako keby aj nielen tie extrémne. Dobre. No, lebo keby sme dali, že zoberieme, že koľko by to tie školy potrebovali v plnom, tak to vychádza zhruba raz za 30 rokov nejaká komplexná inšpekcia, no tam sa myslím otočí niekoľko generácií tých učiteľov. A potom sú, akože máme tu precedens a to sú, že v niektorých tých školách existujú efektívne správne rady, alebo zriaďovateľia si vytvárajú nejaké takéto orgány. Hej? Momentálne v rámci tých zmien, ja už som spomínal tie samosprávne kraje, jeden kraj, ktorý ja veľmi podrobne sledujem, dokonca s spolupracujem Banskobystrický, robí reálne, že veľmi zaujímavé kroky dneska k tomu, aby začal si klásť otázky riadenia kvality svojej siete škôl. To je 41 škôl, ako keby to je jeden z veľkých zriaďovateľov, keďže je to kraj. A myslím, že aj tá cesta k tomu systémovému je, že to treba takto vyskúšavať ako keby v praxi. Ale zatiaľ v tejto chvíli, keďže prídu tí nepedagogickí manažéri tam v nejakom miere, tak budeme to skoro sledovať prípad od prípadu, si myslím, že Rozumiem. To bude asi v tejto chvíli táto etapa. Ďakujem. Eva, vy sa ako na to dívate, že niektoré vaše kolegyne, nie na základných školách, ale na tých spojených s tými strednými školami, budú aj manažéri a nebudú to vaši kolegovia, učiteľky a učitelia. Ako hodnotíte vôbec toto opatrenie? Ja som veľkou faninkou toho, že nemusí byť riaditeľ základných škôl pedagóg, že môže byť to aj nepedagóg. Pri dodržaní samozrejme všetkých tých návrhov, že zástupcovia majú pedagogické vzdelanie. Práve dnes sme mali stretnutie tzv. G7. To znamená, že sme tam 7 prezidentov všetkých školských asociácií. A sú tam aj štátne a neštátne a veľmi nerada by som tu hovorila o tejto teraz veľmi protežovanej téme, ktorá pre mňa je veľmi bolestivá, pretože ja som síce za štátne školy, ale nie som proti neštátnym. Čiže toto som úplne na začiatku sa vyčlenila aj pred médiami aj všade, že ja nie som proti nikomu, ja som za kvalitu. A práve dnes sme hovorili o tom, že zadefinujme si v G7, kde sú aj stredné školy, aj spojené školy, aj odborné školy, aj gymnázia štátne, že čo je kvalita. Čo je kvalita vzdelávania, že kde sa chceme dostať z teraz, že kde by sme sa mali vidieť o 5, o 10 rokov a presne potom môžeme aj riadiť tú kvalitu
ak vieme, že čo je na konci dňa pre nás dôležité. A my sme sa aj v tej G7 mali dlhý dvojhodinový rozhovor online, lebo každý je z iného kúta Slovenska, že sme sa, nie že nevedeli zhodnúť, strašne veľa do toho takých nejakých osobných vloh sme mali, že každý z nás videl tú kvalitu inou optikou, cez tú svoju, hej. Čiže 7 ľudí, nezastávame akože sami seba, ale tie naše asociácie a videli sme tú kvalitu úplne inakšie. Takže sme sa dohodli na tom, že ideme osloviť pani hlavnú školskú inšpektorku. My sme už participovali, naše združenie konkrétne na EduRadar, ktorý tu už bol spomínaný, výborný projekt. Takže verím, že sa nám podarí aspoň tam zadefinovať vlastne, že čo chceme sledovať, čo je kvalita vzdelávania. Ale stredné školy, na vašu otázku by som odpovedala, a riaditelia stredných škôl a gymnázií a spojených škôl majú trošku obavy z toho, že čo ak nás vystriedajú manažery. Že čo potom budeme robiť. A čo na to nevedia si to predstaviť, že ako to bude možné. A práve ma oslovili, že Eva, nemohli by sme sa aj my zapojiť do tej manažerskej akadémie, lebo však sme videli, že je tam Lukáš Bakoš a že to nie je len o školstve, ale že je to aj z biznisu, že ako to funguje. Hovorím, samozrejme, že môžete, príďte, ale až teraz, keď majú nad sebou taký ten veľký otáznik alebo aj s červeným vykričníkom, že pozor, na budúci rok máš výberové konanie a už môžem do toho výberového konania, ak to teda prejde a všetko bude legislatívne ukotvené, príde niekto na výberové konanie, ktorý nie je učiteľ, ale je schopný manažer. A majú obavy vážne z toho. Rozumiem, ale vy ste spomenuli na začiatku tú kvalitu toho vzdelávania a potom nie je ale riziko, že ak nemáme tú definíciu tej kvality, tak vlastne tam púšťať týchto ľudí, lebo ak hovoríte, že to môže fungovať za tých okolností, ak máme tú definíciu, ale my tú definíciu nemáme, ale pritom tú možnosť otvárame, tak nie je to riziko? Určite je. Ale ja sa pozerám, hovorím, cez tú svoju optiku a ako tu už bolo povedané, z dobrého učiteľa, z výborného učiteľa nemôžeme očakávať, že bude aj výborný alebo dobrý manažer a riaditeľ a naopak. Čiže to riziko tu stále je, lenže v združení mám napríklad teraz 600 riaditeľov základných škôl, okolo 2000 máme štátnych, 1866 aktuálne a mám 600 členov z toho. A to sú stále tí istí ľudia. Ja sa s ním proste tí istí aktívni. A my opäť opakujem, máme zaviesť nejaké závažné zmeny do základného školstva v september 26. To je pozajtra. A my nevieme tú zmenu do škôl zaviesť. Ono to závisí aj od osobnosti riaditeľa. Ja som človek, ktorý pre mňa je zmena výzva, ale pre niektorých ľudí je zmena strach, čo je úplne prirodzenejšie ako pre mňa, že je výzvou. A my nevieme ešte teraz uchopiť tú zmenu, ako ju máme do tej základnej školy zaviesť. Čiže toto je obrovské, väčšie riziko pre mňa, ako to, že zatiaľ nemáme pomenovanú tú kvalitu, že a ja sa cítim spolu zodpovednou so všetkými aktérmi vo vzdelávaní ako prezidentka združenia, že som za 3 roky robíme spolu veľa, ale že som nenašla ten systém alebo spôsob, ako proste to kvalitné manažerské vzdelávanie, líderské a tak ďalej dať tým riaditeľom základných škôl, aby sa nebali tej zmeny. Rozumiem. A tou zmenou myslíte teda, že nový obsah vzdelávania, hej? Áno, áno. Ja poďme ale úplne, že vetu. Ono môže byť totiž to riziko nielen, že ten manažer príde, ono môže byť aj riziko, že ten dnešný riaditeľ tam zostane. A tým pádom niekedy do rybníka, v ktorom je veľa kaprov, potrebujeme akože pustiť nejaké šťuky a samozrejme, že tie rizika treba sledovať, ale viacej budem dneska sledovať rizika pri tej zmene ako pri tom statickom modeli. Takže nakoniec si myslím, že celkový súčet bude vychádzať v prospech tej zmeny. Rozumiem. Peter, chceš ešte niečo dodať? Ja len to, že ak by sme čakali na to, že kedy bude zadefinovaná vízia celého školstva alebo zadefinovaná kvalita dobrej školy, aby sme až potom urobili tie zmeny, no tak môžeme čakať rovnako ako na funkčnú verejnú správu, hej, že tie zmeny treba robiť postupne, treba ich robiť s tými podpornými opatreniami. Tiež veľmi súhlasím, ja sa úplne stotožňujem s tým, že len takto urobiť, len tak tú legislatívu pustiť a nepozerať sa na rizika je zlé, hej, proste, že tam sa treba pozrieť na to, že ako to funguje. Ja si myslím, že ak by sa to zaviedlo, tak nehrozí naozaj exodus manažérov z veľkých firiem do škôl. Hej. Akože neočakávam, že to bude zase až také akutné,
aby sme tu naozaj potom hľadali niekde, ako keby, že kto nám bude viesť tie najväčšie firmy, lebo všetci sú v školstve teraz. Myslím, že sa môžeme pozrieť na naše tabuľkové platy a máme aj odpoveď. Čiže to už musí byť nejaký veľmi vysoko motivovaný jedinec v nejakej svojej životnej dráhe, ktorý sa rozhodne vôbec do toho ísť. Tie motivácie môžu byť veľmi prínosné pre školstvo, ale aj veľmi škodlivé pre školstvo, to treba tiež zdôrazniť. Ale práve potom tie kontrolné mechanizmy, a ja neviem, v akej periodicite sa dá robiť kontrolná, alebo neviem, aká činnosť, ale naozaj, keď hovoríme o tej ťažkosti zadefinovať, k čomu sa má ten riaditeľ viazať, k čomu má pôsobiť okrem svojej nejakej vlastnej koncepcie, ktorú predstavil, dostaneme sa asi k tomu, že aké kvalitné sú tie koncepcie, tak my vlastne napadá mi analogia, keď sa hľadala vízia pre 35 krajín v tej agentúre, s ktorou spolupracujem, o budúcom školstve alebo vzdelávaní, je napísaná asi v jednej vete, tak to bol proces, ktorý trval 3 roky. To musí byť facilitovaný proces, aby sa zhodli na tom najzákladnejšom menovateli. Toto chceme všetci. Ale tie cesty, ako to dosiahneme, tie mechanizmy, ako to dosiahneme, nástroj a tak ďalej, musia byť veľmi špecifické, v tomto prípade pre tie krajiny a v tomto prípade pre tie školy. My to nevieme nadirigovať zhora. Ale ten spoločný základ, ja si myslím, pri facilitovanom vedení takejto diskusie, som veľmi rád, že vznikla, aspoň tu samotnej tej G7, ak to bude pokračovať, tak môžeme dospieť k nejakému jednému spoločnému menovateľovi, ktorý potom, tá interpretácia a tá implementácia už bude na každej škole, na každom zriaďovateľovi, tie nuancy si dotvorí. Rozumiem. Dobre, poďme ďalej. Jedna z takých kľúčových vecí na to, aby sme mali kvalitných rejiteľov, rejiteľiek, je práve aj jeho príprava, jeho vzdelávanie, jeho rozvoj. Tak začnem vami, Eva. Vy ste sama rejiteľka školy, trochu ste povedali o tej svojej skúsenosti. Tak ako dneska vyzerá tá príprava budúcich rejiteľov, rejiteľov škôl? Je postačujúca? Je to adekvátne tomu, čo sa od nich vyžaduje? Prípadne, čo, ak to nie je úplne v poriadku, tak čo s tým vieme robiť, aby to bolo lepšie? Rovnako ako pred 11 rokmi. Nikdy sme sa neposunuli, čiže musíte mať diplom pedagogického smeru, 5 rokov praxe. Myslím, že prvú atestáciu, že tá tam zostala a nič viac v podstate k tomu nepotrebujete. Funkčné vzdelávanie, ktoré musíte začať. Nemusíte ho mať ukončené a potom je nadstavbové funkčné, to má nejakých 230 hodín, tuším, že dokopy, ale to je legislatíva nad legislatívu, ktorá sa nám mení stále a viem si ju vyhľadať a dokonca máme aj umelú inteligenciu, ktorá mi poradí. Takže myslím, že sme zaspali dobu a práve sa preto aj ako prezidentka združenia veľmi iniciujem, aby sa to zmenilo, aby sme možno do zákona dali aj to, že pri výberovom konaní, či už to bude rada školy alebo nejaký iný orgán, vyberať budúceho riaditeľa, manažéra základnej školy, aby bolo povinnosťou manažérske vzdelávanie. A teda, čo si mám pod tým predstaviť? Ako by také manažérske vzdelávanie malo vyzerať, by ho malo organizovať? Má to byť niečo, s čím príde štát, ministerstvo školstva cez NIVAM, Národný inštitút vzdelávania a mládeže, alebo čo to vlastne má byť za štruktúru? Ja stále začínam od seba, čiže čo môžem urobiť ja. Tak už som urobila. Stretla som sa s pánom ministrom terajším, pánom Druckerom. Aj toto je pán minister, s ktorým som ja rokovala. Pán Drucker je 5. za 3 roky, s ktorým ja rokujem. A už je na stole memorandum, práve kde v tom memorande je Ministerstvo školstva, NIVAM, Národný inštitút vzdelávania mládeže, Združenie základných škôl Slovenska, Asociácia štátnych gymnázií, Asociácia stredných odborných škôl a EduLab, kde som ja ukázala, že pán minister, pozrite sa, my nemáme čas čakať, pokiaľ štát niečo vymyslí, my potrebujeme teraz dostať to kvalitné manažerské vzdelávanie pre riaditeľov a to memorandum urobme otvorené. Tam vôbec nemusí byť jedna neziskovka, tam ich môže byť kvalitných, aj 5, aj 10, priberme potom niekoho, ale už sa rýchlo niekde posuňme, pretože my nemáme čas. Čiže opäť nasvietené cez tú moju optiku, aby učiteľ
ráno sa stane riaditeľom, nemusel odšlapať tu 11 rokov ako ja, ale aby dostal to kvalitné manažerské vzdelávanie, ktoré ja už mám odskúšané. Ja 0. ročník som celý odšlapala a pripravovala som celý ten program, ktorý je v 3 úrovniach. A moje prvé manažerské vzdelávanie bolo pred 5 rokmi cez Profesiu SK, kde si oni vyberali 20 riaditeľov celého Slovenska. Absolvovala som to bohužiaľ počas covidu, ale na konci už sme sa aj videli potom prezenčne a bola to obrovská vec, kedy sme tam vôbec nehovorili len o školstve. Oni ma naučili čítať a prijať spätnú väzbu. Keby ma to nenaučili, tak sa potom dotazníku, ktorý dali mojim zamestnancom, tak sa urazím, alebo proste nevedela by som ju čítať, tú spätnú väzbu. Najskôr mi ukázali, že Eva, ty máš takéto talenty, toto proste dokážeš, toto vieš. A potom nasúkali mojim zamestnancom dotazník na kosť, kde keby som nevedela prijať tú spätnú väzbu, tak sa zložím. A opäť hovorím cez vlastnú optiku, lebo neviem vám to inakšie vysvetliť, ako to, že tá naliehavosť je obrovská a moja vnútorná angažovanosť silná, preto aby sa ten systém zmenil v ponímaní a vo videní verejnosti, ako sa pozerajú na riaditeľky základných škôl. Rozumiem, a teda to by malo byť niečo povinné, čo absolvuje každý človek pred nástupom do tej pozície, alebo po nástupe, niečo nepovinné v rámci nejakej dobrovoľnosti, alebo ako si to mám predstaviť? Nechám to na kompetentných, ale z môjho uhla pohľadu je už aj keď teda hovoríme o tom čase, tak už keď si v tej funkcii, tak nejaké obdobie, do ktorého času si musíš to povinné manažerské vzdelávanie urobiť. Peter? Ja len krátko, z okolností som bol pri vzniku toho programu, ktorý Profesia rozbehla. Vy ste boli asi v 2. alebo 3. ročníku. A tam sme presne to nastavovali, ako keby, ja som tam dával tie školské pohľady a potom tam boli ľudia z biznisu a manažéri. Tak som im hovoril, že čo by tak asi mohlo pomôcť, tak som rád, že to funguje. Ale zároveň chcem ponúknuť... Prepáčte, bohužiaľ už nie, ale Martina Mišika sme stiahli do EduLabu, takže verím, že bude. Dobre, ale inú vec som chcel, že v rámci nášho prieskumu sme robili, samozrejme, zmapovali sme si, čo hovoria riaditeľia na vtedajšie funkčné vzdelávanie a bolo zaujímavé vidieť, že jedna z vecí, ktorú najviac ocenili, úplne všetci, a 80 vyššie percent, bolo zdieľanie skúseností medzi ako keby, že tými ostatnými riaditeľmi bola najviac oceňovaná zložka toho. Čiže nie ten vstup toho školiteľa, lektora, manažéra, neviem koho, ale to, že mali možnosť a priestor sa porozprávať napríklad so skúsenejšími kolegami riaditeľmi. A hneď za tým boli, že zorientovanie sa v zákonoch, lebo sa to tak často mení, že nestíham a vtedy ešte AI teda neprenikla na toto územie, čiže nevedeli to celkom tak akože nájsť. A pre mňa, okrem tej veľkej kritiky, lebo 10% vtedajších riaditeľov povedalo, že mi nedalo funkčné vzdelávanie nič, tak pre mňa jeden z tých základných podnetov, s ktorými som išiel na vtedy dominantného poskytovateľa tohto funkčného vzdelávania, čo bolo vtedy MPC, dnes Nivan, že jak to máte nastavené, lebo vyzerá to, že nie celkom to naplňa tie očakávania a požiadavky. A vtedy som pochopil, že vy to vlastne neviete nastaviť všetkým dobre. Lebo je veľmi diametrálne odlišná situácia novo nastupujúceho riaditeľa do prvého funkčného obdobia, ktorý príde a nenájde možno, že minus 40 000, ale nájde trestné oznámenie na stole, sťažnosť rodiča, verejné obstarávanie rozbehnuté, ale nedokončené. A teraz príde na funkčné vzdelávanie a tam mu hovoria o vízii školy a strategickom rozvoji, tak vtedy akože sa dostane do vývrtky, že ja tu teraz riešim palčivé otázky. A na toto isté funkčné vzdelávanie príde riaditeľ v tomto funkčnom období, môže školiť školiteľa, zažil všetko, prepliaskaný ako keby, že tou praxou a tým životom a ten mu začne hovoriť, že v tabuľke 28, riadok 82, to treba vyplniť. Jasné, a teda, čo to znamená, že čo je ako keby konzekvenciou tohto, že čo chcete povedať? Chcem povedať, že nedá sa to nastaviť uniformne, to funkčné vzdelávanie, aby každému fungovalo, nevyhnutne musí byť modulárne. Povinný základ ešte pred nástupom do funkcie napríklad, ako to aj už teraz sa vyžaduje, nech je z každého rožka troška. Ale potom nech sú možnosti, čo ten riaditeľ sám vyhodnotí, že potrebuje na to, aby mohol v tých prvých mesiacoch, rokoch to zvládať. A tam má byť celé spektrum, som rád, že vzniká taká iniciatíva alebo memorandum, celé spektrum možností, ktoré majú byť zaplatené štátom v úvodzovkách, že stále sa to ráta ako funkčné vzdelávanie za kredity alebo za čo.
A ja si teraz vyberám, potrebujem toto právnické, alebo potrebujem toto na strategickú víziu a rozvoj školy, alebo toto na riešenie vzťahov a komunikácie a príjmanie spätnej väzby. A musí to byť celé lebo inak nevyhoviete všetkým. Nikdy sa to nedá. Rozumiem, takže hovoríte o tom, že v podstate by bolo by viacero akoby inštitúcií, ktoré by poskytovali toto vzdelávanie a riaditeľia by mali nejaké financie na to, aby si mohli ako keby zaplatiť to vzdelávanie, ktoré oni potrebujú vzhľadom na tie svoje potreby a problémy, ktoré riešia vo svojej dennej praxi. Rozumiem. Eva, vy si niečo ešte píšete, tak pokojne to môžete aj povedať, nemusíte si to zapísať. Presne tak, spíšem si poznámku, že zaplatené štátom, lebo... To povedzte ministrovi. Poviem mu to, v piatok máme kurikulárnu radu určite, mu to poviem, pretože keď môže mať účelovo viazané finančné prostriedky, napríklad ja mám rozpočet aby sme mali predstavu na moju školu okolo 3 miliónov eur ročne, hej. Nedostávam to samozrejme naraz, ale v mesačných nejakých dávkach. A mám tam účelovo viazané finančné prostriedky napríklad na učebnice alebo na to jedno. Prečo nedostanem 10-20 tisíc eur na to, na kvalitné vzdelávanie, nie pre žiakov, pre mojich kolegov, pre mňa, že my sa teraz bojíme alebo hanbíme povedať, že to vzdelávanie niečo stojí. To kvalitné vzdelávanie niečo stojí. Však mne to žiadna neziskovka ani súkromný sektor nedá zadarmo a na druhej strane, prečo neotvoriť tie nožnice pre všetkých kvalitných? Samozrejme, má vzniknúť nejaký katalóg inovácií, kde to bude zadefinované aj pri týchto neziskovkách a súkromnom sektore. Nech je tam štát, a proste všetky 3 sektory, ale nech ja si môžem vybrať ako riaditeľka, čo potrebujem, presne ako ste povedali, lebo ja môžem mať malú školu a môžem potrebovať úplne niečo iné, ale nech je možnosť účelovo viazaných finančných prostriedkov, aby si to riaditeľ mohol dovoliť zakúpiť. Netvárme sa, že štát to vymyslí, on to nevymyslí a neziskovky, ani súkromný sektor to nikto nevyrába do kumbalu ani na sklad. Oni to chcú samozrejme predať. A čo je úplne normálne, ja si chcem kúpiť kvalitu. Na to by mal teraz slúžiť ten individuálny vzdelávací účet, ktorý by sa mal uplatňovať aj v prípade pedagogických a odborných zamestnancov. Dobre, Daniel, vy ste založili Akadémiu riaditeľov. Čo vás tomu viedlo a vlastne čo sa tam vlastne vyučuje, alebo čo aj ste spomínali, že dneska prišli z takého vzdelávania, tak prečo ste vôbec s touto myšlienkou prišli a čo sa tam vlastne deje a odohráva? Dneska som prišiel nie z vzdelávania riaditeľov škôl, ale riaditeľov firiem, to je niečo iné. Ale v podstate tam bola nejaká skúsenosť, ktorú sme pôvodne nadobudli teraz v Združení škôl CX Luisa, čo sú vlastne ako najväčšie neštátne školy na Slovensku. A my sme si v istej chvíli hovorili, že no tak my už vieme kopu veci robiť, ale čo keby sme sa o to delili s ďalšími, keď to zjednodušujem, lebo sa rodičia stále pýtali, či vieme robiť ďalšie školy a už sme povedali, my už nevládzame zakladať ďalšie školy, tak poďme sa o tom rozprávať. A potom sme to dali dokopy ešte s programom Teach, alebo teda Teach for Slovakia kedysi. A urobili sme z toho taký nejaký rozvojový program a po pár rokoch vlastne sme to rozbehli, teraz máme 7. ročník zhruba. A je to vlastne veľmi podobné, ako sa o tom rozprávame aj tuto spoločne, to znamená, máme tam veci, ktoré sa týkajú vedenia ľudí, poskytovania spätnej väzby, ale aj strategického plánovania, to je tiež veľmi dôležité. Ale s tým, že my sa to veľmi snažíme robiť práve, aby tam bola tá spätná väzobná slučka, aby tam bol ten rámec, že ja ako riaditeľ sa niekomu zodpovedám a keď už teda nemám toho, komu sa zodpovedám, tak mám to, čomu sa zodpovedám a to je vlastne tá moja misia a vízia. A trénujem tam management, zmeny a tak ďalej. Takže tam myslím, že obsahovo to není asi veľké prekvapenie a úplne súhlasím s tým, že ani v tom firemnom svete, ktorý je celkovo manažersky výrazne lepšie pripravený, nie je nejaký jednotný plán pre celú krajinu, že to bolo úplne absurdné. Hej? Tam si to každá firma robí podľa seba, sú firmy, ktoré to vôbec nerobia, ale tých je málo a väčšina tých organizácií, ktoré to robia podľa toho, akú cítia potrebu vzhľadom na svoju stratégiu, keď to má tak veľmi zjednodušene povedať. A myslím, že tie školy sa dneska dostávajú do stavu, čím silnejšie a jasnejšie budú tie očakávania, ktoré od nich budeme ako krajina mať cez tie rozličné úrovne, že toto vlastne oni odo mňa chcú, no tak ja sa musím pozrieť, že čo na tom trhu ako keby existuje. Hej? Aj v tom firemnom svete existujú nejaké zložky, ktoré sú, by som povedal, že povinné. Napríklad manažery kvality majú nejaké kvalitárske školenia, ktoré nie, že to vyžaduje štát, ale každý zákazník to od nich vyžaduje, čiže je to kvázi povinnosť. Alebo BOZP napríklad vyžaduje štát, ako keby to je úplne iná oblasť. Ale vo väčšine prípadov je to riadené v dobrom slova zmysle, že trhom a tým pádom tam vzniká vysoká kvalita. To, čo máme obrovskú výhodu, že medzi tým keďže ten slovenský biznis funguje napriek komplikáciám dnešným ekonomické národnej politiky stále ešte celkom dobré,
tak vlastne vzniklo pomerne veľké podhubie veľkej kvality. Ako pani Horníková spomínala pár školiteľov, alebo teda pár organizácií, ktoré vlastne 20-25 rokov fungujú v tom neštátnom sektore, súkromnom, ktoré robia s veľkými strednými firmami a tam to sú proste dneska už asi stovky kvalitných lektorov a tak ďalej, ktorých by bolo bláznost to nevyužiť pre to vzdelávanie. My nepotrebujeme, aby to všetko robilo len PCčko. Jasné. Takže keď sa tie svety prepájajú, ale nevyužiť tento know-how, ktorý tam je, ten ľudský kapitál, my sme malá krajina, aby sme si toto mohli dovoliť. Takže vy ste sa tiež akoby s tou svojou akadémiou zapojili aj do toho systému, ktorý sa tu spomínal? Nie. My sme teda mimo systému, kladieme si tie otázky, ale zatiaľ to máme iba pre tých našich zhruba. Keď to nám dokopy máme... Ale či v budúcnosti by ste sa do toho... Je to jedna z otázok. Okay. Ja len kratučko, že to obrovské know-how je aj v rámci školstva. Len nie je podchytené. Však už teraz, keď máme rozbehnutú vlastne na 3 fázy, myslím, nie, alebo 3 roky, máme školy, ktoré sú v 3 rôznych rokoch kurikulárnej implementácie novej. No však tí ľudia niečo zistili, skúsili, takže tí môžu predávať tú skúsenosť tým, ktorí ešte len začínajú, alebo povinne začnú. To isté. To aj robíme, máme mapu školského know-how. Chodím po Slovensku a mapujem tie školy. Ale čo sa týka témy širokej, obrovskej, občas kontroverznej a náročnej inklúzie, hej? My tu máme obrovské know-how časti škôl, ktorá to robí a robí to veľmi dobre. Máme tu know-how nakumulované za 10 ročia v špeciálnych školách, ktoré proste takisto sa dá nejakým spôsobom zužitkovať. Čiže my nemusíme ísť len do manažerského prostredia. A dobrá správa je, že toto sa už začína dieť dokonca zo strany štátu. NIVAM napríklad organizuje niečo, čo sa volá EducaFest a to je to síce iba raz za rok, ale je to, že vynikajúca iniciatíva, ktorá vlastne je presne o tom, že šírení, že zistujeme, že kde sme sa dostali. A to, čo my potrebujeme v tom systéme, aby sme sa dostali cez tú kritickú masu tých 20%, a myslím, že teraz sme presne blízko toho bodu zlomu, lebo už sa do reformy formálne zapojilo takmer 50% škôl, ale samozrejme, že ono to chvíľku trvá od toho formálneho s tým, že to začne prenikať, presiakať ako keby dovnútra toho systému. Rozumiem. A teda, čo sú to tie cesty toho vzdielania, že akoby, akými kanálami by sa vlastne táto expertíza, tieto skúsenosti, ktoré sa nadobudli v tom systéme, mali ako dostávať tým ostatným? Najsilnejšie je, keď sa ja ako riaditeľ školy idem pozrieť na inú školu, kde nám to funguje. A potom sa o tom rozprávame. Samotné vzdelávanie som povedal, že v hoteli, kde mi to niekto prednáša, alebo webináre, majú veľmi nízku pridanú hodnotu. To môže byť na podporu, ale kľúčové je, že idem do tej inej školy a pozriem sa a oni hovoria, pozri sa, toto sme urobili, vyšlo, toto sme urobili toto sme urobili a bol to... Toto vieme ako systémovo podchytiť alebo podporiť? Je tu napríklad ten EducaFest. Ako príklad to hovorím. Áno, ale my napríklad, ak môžeme, tak chodíme po Slovensku a natáčame rozhovory v konkrétnych školách a vlastne stále je to na nejakú inú tému a sú to dvojhodinové napríklad, možno zle hovorím, že kurzy, ale ukážky toho dobrého školského know-how. Napríklad v našej škole sa natáčalo, ako sme založili školský podporný tím a práve o tom zástupcovi pre inkluzívne vzdelávanie. A v našej škole sa presne v priestoroch, kde má špeciálny pedagóg a tak ďalej, a vidia to tí všetci ostatní, lebo v našich silách nie je ani v MPCčka, ani teda NIVAME, ani nás všetkých, aby sme sa nejako sieťovali fyzicky a prezenčne, ale sme to vymysleli takto. Už máme 10 takýchto škôl a 10 takýchto kurzov. A čo ešte môžem povedať ako moju skúsenosť ako prezidentky je to, že keď si organizujem raz za pol roka, raz v Šamoríne, raz v Hornom Smokovci, práve teraz od pondelka nás čaká, kde je prihlásených 250 riaditeľov, tak som sa poučila s tým, že keď som ja sedela ešte v pléne ako riaditeľka, tak som tam odsedela 12 hodín skoro denne a takto som pozerala na ministrov a na všetkých, čo mi tam niečo hovorili. Ale cez tú prestávku som možno získala viac, ako keď som pozerala a počúvala, lebo mi kolegyňa povedala, že ako vyriešila problém napríklad z BOZP alebo s hodčím iným. Rozumiem. Čiže teraz som to trošku tak preriedila, dala som tzv. Prestávky, komerčné prestávky, nazvieme to, ako chceme, zdieľanie dobrých manažerských skúseností, že to nám pomáha za tie 3 dni možno najviac, že získam informáciu od kolegyne, mail, telefónne číslo, zavolám a sieťujeme sa takto navzájom. Chápem, ďakujem. Že ak sa bavíme o manažerských, tak sme to pokryli. Keďže sa bavíme tak trošku nielen o manažerských, napríklad dielanie dobrej praxe z oblasti inklúzie a tak ďalej, no tak máme tu, akože okrem NIVAMu, ktorý podľa mňa nerobí to ešte dokonale, ale je tam seriózne zamýšľanie sa nad tým, ako to robí lepšie, ja to veľmi, veľmi oceňujem, veľmi.
tak máme tu neuveriteľne silný nástroj, ktorý vlastne zavedlo ministerstvo, a to sú regionálne centra podpory učiteľov, tie RCPUčka, vďaka ktorým sa tam deje taká malá tichá revolúcia. Že to je ako keby vec, ktorá, keď to tu neodznie, to sa netýka manažerských vecí, ale kvality školy sa to týka mimoriadne. O tom by som veľmi rád urobil podcast, tak dúfam, že to vyjde. Dobre, chcem k záverečnému okruhu ísť, lebo už to nám pomaly čas naplňa. Ešte by som sa rád pristavil pri odmeňovaní rejiteľiek a rejiteľov škôl. Trochu to tu padlo, že vlastne máme tu nejaký príplatok za riadenie, ktorý je v nejakom rozsahu, ktorý definuje zákon. Zároveň od septembra tohto roka dostali rejiteľia príplatok 10%, takže nejaké odmeňovanie extra tu existuje. No ale chcem sa opýtať na to, že či ten systém odmeňovania rejiteľiek a rejiteľov, lebo to môže byť nejaký faktor aj nejaký motivácie a pritiahnutia do tej profesie nejakých ľudí, môže to byť nejaký faktor, ktorý môže aj napomáhať k tomu kvalitnému výkonu. Tak ako by ste si vy predstavovali, že by malo vyzerať odmeňovanie takéto dôležitej pozície v rámci školy? Skúste, Daniel. Ja mám pocit, že väčšiu deltu máme v celkovom odmeňovaní všetkých učiteľov, vrátane riaditeľov oproti väčšine populácie vzhľadom na vzdelanie, plus máme pomerne veľkú deltu v regionálnych rozdieloch, ktoré, myslím, že životných nákladov, kde nie je zohľadnené celkové odmeňovanie. Čiže veľké rozdiely. Áno. Že inak povedané, že viac by som ja osobne vnímal priestor nielen v postupnom dorovnávaní platov učiteľov, od ktorých sú odvedené platy riaditeľov. Áno, tá zodpovednosť je obrovská a zároveň ten riaditeľ je na čele nejakého pedagogického zboru. A špeciálny problém, ktorý máme zatiaľ málo adresovaný, si myslím, je to, že v niektorých regiónoch, a najmä hovoríme o regióne Bratislavy, možno časom Košíc, a máme neuveriteľný nedostatok získať kohokoľvek do škôl. Čiže tá predstava, že riaditeľa veľkých firiem sa pohrnú do škôl, súvisí ako keby, že z veľkej časti aj s tým, že v Bratislave je to iné ako v iných častiach Slovenska. A to ako moja dcera je učiteľka v Anglicku, dám ako konkrétny príklad. A samozrejme, že učiteľa v Londýne majú iné mzdy ako učiteľia v meste Leicester, kde ona učí. Tam si nikto tú otázku nekladie. My tu máme jednotné a potom sa čudujeme, že nevieme nájsť doslova, že stovky. Jasne, takže hovoríme o nejakom regionálnej nejakej diferenciácii. A je ešte niečo, povedzme, v tom systéme, keď sme sa spolu aj rozprávali pred touto diskusiou, tak ste spomínali aj možno nejaké vyhodnocovanie práce toho rejiteľa, že by za to mal, aj ste tu nahovorili o nejakej zodpovednosti, zodpovedaniu sa nejakým orgánom, malo by byť aj toto súčasťou jeho získavame väčšiu šancu robiť s pohyblivou zložkou, ale otázka, že kto ju prideľuje. A to sa znova dostávame k tomu. Zriaďovateľ to prideľuje, alebo máme nejakú správnu radu, lebo to nemôže robiť teda tá škola. Tak v súčasnosti zriaďovateľ má vplyv na ten plat? A to je asi jedna z mála vecí, kde ten zriaďovateľ má nejaký dopad na tie školy. Tak ako keby, že v tomto. A zároveň sme občas zažívame tie úplne že deviácie v systéme, typu, že niektoré riaditeľky si nechali odsúhlasiť od zriaďovateľa. O tých malých teraz hovorím, sumy, ktoré sú naozaj že v školstve dých vyražajúce. A v biznise by nás to neprekvapilo, ale chceli by sme za tým vidieť naozaj veľký výkon. Ďakujem. Eva? Je to nesystémové a možno, že keď budeme vychádzať z nejakých čísel, tak minulý rok štátna školská inšpekcia uverejnila analýzu, kde v Bratislavskom kraji na jedno miesto, voľné miesto riaditeľa základnej školy bolo 0,75 uchádzača. Čiže my nevieme, nie že robíme výber, my robíme nábor. Nábor na miesto riaditeľa. Tak asi takto potom vyzerá. A odmeňovanie, neviem, či teraz budem racionálna, skôr emočná, pretože keď si pozrieme tabuľku, tak určite nás v Bratislave nevystriedajú manažéri, garantujem. Po 2 atestáciách moja hrubá mzda je 1860 eur. Tabuľke. Samozrejme, potom sa odvíjajú príplatky a tak ďalej. Nenárokové a nárokové zložky, takže dostaneme sa možno na 2200-2300. Zamestnávam 85 ľudí, tak si zoberte, či by v takomto veľkom podniku človek, manažér, zastával túto pozíciu. Čiže keď hovoríme o číslach, keď hovoríme o tom, že ako má byť docenený, to, že ešte morálne a iné ocenenia tam sú, samozrejme, ale zatiaľ ešte neviem o tom, že by to bolo platidlo. Neviem si za to nič kúpiť. A nikdy nepôjdu najlepší študenti stredných škôl študovať pedagogiku, pokiaľ budú vidieť tieto tabuľkové platy. Rozumiem. Ešte Peter a potom sa už dostaneme pomaly k záveru. Ak máte nejakú otázku, tak si rozmyslite. Ešte by som možno dal aj priestor na otázky divákov a diváčok.
krátko vôbec nespochybňujem tú potrebu riešiť tie regionálne rozdiely, ani celkovo navýšiť to, ale jedna vec, ktorá ešte by mohla odznieť v tejto súvislosti s odmeňovaním je, že za čo. Ako keby teraz hovorím len o tej pohyblivej zložke. A to sa dostávame úplne na začiatok aj diskusie, aj celého procesu. Dostávame sa k výberu a k tomu, že s čím ten uchádzač vlastne prichádza a ako má tú koncepciu a tak ďalej. Ako prebieha výber, či je to viac menej jasné, kto to bude mať, či je to naozaj súťaž, ako sa to vedie, to výberové konanie a podobne. Tam je veľmi veľa vecí, ktoré nie sú dostatočne ošetrené, nie sú tam jasné pravidlá. To zistil náš prieskum pred tými 5-6 rokmi. Nemyslím si, že sa to nejako extra zmenilo. A keď už aj sa ním stane, tak že koľko tých riaditeľov reálne sa zodpoveda a komu s naplňaním tej vízie, komu to odpočtuje. Jasné, že je správa o stave školy, tá výročná a podobne. A tu rada školy berie na vedomie. Zriaďovateľ tiež čo iné zmôže. No, tak schvaľuje, neschvaľuje, alebo s pripomienkami. No. Tam má 3 možnosti zriaďovateľ a presne ako hovoríte, rada školy len odporúča. Áno, ale videl som, nech to teraz otočím a nespochybne, videl som konkrétny príklad, a dokonca to nie je veľké mesto, maličké mesto, 2 školy na národnostne zmiešanom území, čiže jedna je slovenská, jedna je maďarská, kde zriaďovateľ to zobral do svojich rúk a oprát. Nie len, že odbremenil tie školy od personalistiky, administratívy a tak ďalej, robia to na úrade reálne, čiže tie riaditeľky sa môžu sústrediť plne na tú pedagogickú činnosť a ešte sú spádovými školami pre viacero obcí na 2. stupni. Ale dôležité je, že každý jeden rok na ten úrad príde, je tam silný školský úrad s bývalou riaditeľkou, ktorá má presne dané, čo tá riaditeľka v tej koncepcii rozvoja mala. Každý rok jej odpočtuje. A na základe toho dáva vedúca školského odboru návrh zastupiteľstvu a starostovi, primátorovi, ktorý to podpíše, na odmenenie, na výšku tej odmeny podľa nejakej pohybovej zložky tej konkrétnej riaditeľky. Čiže tam presne funguje ten spätnoväzobný princíp. Ja niečo odpočtujem, viem, s čím do toho idem, viem, čo som dokázala a viem, čo za to v úvodzovkách dostanem, alebo akým spôsobom môže byť odmenená. Takto si to viem predstaviť. To si ale presne vyžaduje to kompetentné toho zriaďovateľa, ktorý má to akoby kompetentnosť. Ale keď, a to je analogia aj ako riaditeľ môže odmenovať učiteľov, on tú kompetenciu má. Ale z nášho prieskumu vyšlo, koľký z nich reálne majú finančné prostriedky, aby tie odmeny dať mohli. A ak nie sú len úplne symbolické. Že do akej miery ja ju mám a ako ju aj môžem vykonávať s disponibilnými zdrojmi, je úplne iná otázka. Dobre, bohužiaľ čas nám naplnil, takže otázky zostanú až po diskusii neformálne, lebo som slúbil Danielovi, že skončíme 40, pretože musí asi cestovať. Čiže ja vám pekne ďakujem za to, že ste vydržali až do konca tejto diskusie. Môžete si potom pozrieť aj zo záznamu. A ďakujem Evi Horníkovej, Danielovi Butorovi a Petrovi Drálovi. Ďakujem za pozvanie. Ďakujem veľmi pekne. To som